Príjemné popoludnie všetkým priaznivcom športu. Už dnes sa môže rozhodnúť o novom majstrovi Slovenskej republiky v ľadovom hokeji. Pripomeňme si, ako prežívali radosť poslední dvaja šampióni. Zvolen po prvýkrát v histórii sa stáva víťazom celoštátnej súťaže. Tu je Ernest Bokroš a jeho družina. V lani získal striebro s týmto mužstvom a dnes sa teda dočkal titulu. Slava sa stal majstrom Slovenska v sezóne 2002-2003. Košičania skončili na druhom mieste. Hostom štúdia hokej je Robert Pukalovič. Príjemný podvečer. Príjemný podvečer. Robert, tak kto má podľa vás bližšie takýmto oslavám, aké ste prežívali vy pred tromi rokmi? Tak určite má bližšie Trenčín, lebo vyhráva na zápase 3-1, aj keď nemá ešte ten posledný krok za sebou, ale určite to bude mať ťažké a zvolenskí hráči sa mu to budú snažiť staviť. Pozrieme sa na doterajší priebeh série v skratke. V prvom finálovom stretnutí sme čakali na rozozlenie až do 75. minúty, hoci v závere prvej tretiny domáci viedli už 2-0. O víťazstve Zvolena rozhodol Rajčák. O dramatický záver druhého duelu sa najskôr postaral vyrovnaním v predposlednej minúte Cibuľa, 12 sekúnd pred koncom však zázračným kúskom rozhodol Fabuš. Tento faul čierneho na Hriňu znamenal 5-minútovú presilovku Trenčína, ktorú troma gólmi Dukla využila a spravila tak rozhodujúci krok k druhému víťazstvu. To podporila tretím bodom v nedeľu, po druhý raz sa vo finálovej sérii predlžovalo, v 88. minúte nechal všetkých za sebou Kováčik a strelil gól kariéry. Takto teda vyzerala cesta Dukly Trenčín za prvým majstrovským mečbalom. Áno, o treťom víťazstve Trenčína v tejto sérii rozhodla práve vydarená strela Miroslava Kováčika, ktorú sme videli a ktorú si o chvíľu ešte zopakujeme. Samozrejme, aj také góly padajú, raz musia prísť, aj keby to bolo, ja neviem, koľké predĺženie, teraz sa rozhodlo v prvom, ale až v jeho závere toho prvého predĺženia. To bol typický gól z play-off, kde nevinná akcia sa začala už na svojej modrej čiare. V podstate bola to situácia 2-2 a naozaj sa potvrdilo, že keď nevieš čo s pukom, tak vystrel a trafil to presne medzi betón a tyčkou. Takže nemožno hovoriť o chybe brankára, dalo sa to chytiť, nedalo sa to chytiť. Ale je veľmi ťažké polemizovať, vie len brankár alebo odborníci brankársky, či sa to dalo chytiť a hovorí, že trafil to presne, čo bolo aj z tohoto obrazku vidieť. Šťastný strelec Miroslav Kováčik, radosť oprávnená. No a pri mikrofóne Roberta Baráta je práve hrdina tej predošlej chvíle, Miroslav Kováčik, ktorý vo zvolenie prišiel o 3 zuby. Miro, tá strela v štvrtom zápase bola už taká umiestnená alebo skôr na náhodu? Trafil som to úplne presne, ale bolo to na náhodu. Koľko vás bude stáť tento gól? Neviem, uvidí sa dneska po zápase. Čo by ste si už dali urobiť? Dal som si spraviť včera a dúfam, že sa mi to nevypomstí dneskajšom zápase. Uvidíme, ako s novými zubami Miro Kováčik a jeho spoluhráči zahrajú. Uvidíme, no, či bude kúsať, uvidíme. Presne tak. Pozrime sa teraz na zostavu hostí. Tá Zvolenská je taká istá ako vo štvrtom zápase vo Zvolenie so 60-kou bránke Kryžan. Prvá obrana 78 Klepáč, 20 Babka. Druhá obrana, 37 Škuta, 17 Harabín, tretia, 69 Krátky, 55 Štorga, štvrtá, 21 Velebný a 47 Priechodský.
Aj útoky bez osmien, teda do druhého útoku posunutý Jozef Čierny tam aj zostal. Ten prvý vyzerá takto, 18 Bartek, 24 kapitán Čekiny, 23 Cibula. Druhý, 32 Čierny, 29 Rajčák, 16 Majeský. Tretia útočná formácia, 41 Škvaritlo, 36 Klouda, 34 Paciga. A štvrtý útok, 9 Gašpar, 28 Polášek, 6 Hlávka. Do bránky pripravený Ševela s 88, tréner Jan Jaško, jeho asistentom je Miroslav Chudý. A teraz sa pozrieme, s čím vyrukuje Dušan Gregor, tréner Dukly Trenčín. Ani on nič nemenil, 35 prikryl v bránke, prvá obrana 24 Bombic, 9 Heš. 88 Mesároš, 19 Starosta, to je druhá obrana dvojica. Tá tretia vyzerá takto, 55 Šmigriak, 5 Hriňa. Vo štvrtej 17 Janík, strelec jedného z finálových gólov, 23 Homer. Aj útoky rovnaké, 61 Hanzal, 16 Kukumberg, 69 Zlocha. 45 Fabu, 14 Lezo, 11 Opatovský. Tretí útočný trojzáprat, 75 Král, 29 Kóňa, 25 Melikárek. No a štvrtá formácia, 15 Kmeč, 10 Rehák a 21 strelec víťazného zlatého gólu zo štvrtého finálového zápasu Kováčik. Do bránky Hála s 34, trénerom je Dušan Gregor a jeho asistentom Julius Penzeš. Robert, čo bude podľa vás dnes rozhodovať? Fyzická kondícia alebo psychické rozpoloženie? Ja som povedal, že skôr bude rozhodovať tá túžba po víťazstve a trošku si myslím, že tá bude asi väčšia na strane trenčanských hráčov. Uvidíme, či Robert Kukalevič bude mať pravdu, kde dostanú slovo naši komentátori Matej Hajko a Pavol Gašpár. Cesta k cieľu, teda k zisku titulu, vedie cez koncentrovanosť a disciplínu. Môj tým musí hrať svoju hru. Hráči nesmú byť netrpezliví, aj keď psychický tlak bude určite obrovský. Dnes však chceme rozhodnúť, to sú slová trénera domáceho týmu Dušana Gregora. A tu sa môžete pozrieť na zatiaľ posledný majstrovský oznak domáceho týmu z roku 1997. Do tých dresoch nastupuje na zápas trenčianska Dukla. S vedomím, že pri stave 3-1 na zápasy môžu už dnes oslavovať prinavrátenie titulu do Trenčína po 7 rokoch. Dušan Gregor veľmi dobre vie, ako chutia majstrovské oslavy. Ešte ako hráč ich zažil pred 12 rokmi, keď Trenčín získal svoj vôbec premiérový majstrovský titul, vtedy ešte československý. Do bránky pripravený Petr Šikryl, ktorý sa tu na Slovensku vynikajúcim spôsobom presadil, no a tu nastupujú nemenej motivovaní Zvolenčania, keďže oni vedia, že neúspech v dnešnom zápase im zakončí sezónu a zavesí im na krk len strieborné medaily. A tým, ktorý sa dostane do finále, samozrejme nemôže mať za cieľ druhé miesto, iba to prvé. Oba týmy sú už pripravené na ľadovej ploche, ešte sme ostali dožmi aj predstavenie rozhodcov. Jaroslav Marušin, to je hlavný, na čiarach mu budú pomáhať Alexander Pavlovič a Jozef Tvrdoň. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú, na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú.
to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spalo. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spalo, ale blesky hrobu budujú k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hrobu spozujú k tomu, aby sa prebralo. Finále a vyvrcholenie domácej extraligovej súťaže je samozrejme už aj vrcholnou spoločenskou udalosťou, nielen športovou, a k takému neodmysliteľne patria tóny štátnej hymny, ktoré vedia motivovať, vedia nabudiť hráčov jedného či druhého tímu. K tomu nabudeniu neodmysliteľne patria aj rituály a väčšinou aj nepublikovateľné predzápasové pokryky. Doprajme teda hráčom aspoň chvíľku času na to, aby si odbavili tieto naozaj neodmysliteľné súčasti akéhokoľvek hokejového stretnutia. Trenčania to už majú za sebou, takisto aj Zvolenčania. No a my vám samozrejme pripomíname súťaž o hviezdu zápasu na číslo 7-0-1-1. Zatiaľ, čo sa pozeráme na obidvoch trénerov, najprv Ján Jaško, potom Dušan Gregor. Môžete posielať svoje hlasy pre tých aktérov tohto duelu, ktorí sa vám budú najviac páčiť a svojim výkonom najviac splnia očakávané kritériá tohto 5. finálového duelu, ktorý, ako sme to už spomínali niekoľkokrát, môže rozhodnúť, ale proti tomu sú určite títo muži, hráči z Pustého Hradu, ktorí by naozaj len veľmi neradi už dnešným zápasom ukončili sezónu, pretože to bude znamenať jedno jediné. Ich neúspech a naopak radosť trenčianskej Dukly. Domáci hokejisti majú puk, Heš na Hanzala. Kukumberg ho získal. Tam bol pri ňom Šechny, ale zapracoval Jan Zlocha. Vo finále strelecky úspešný. Z tohto mráčka nezapršalo, Križan si pripísal úvodný zákrok. Daniel Batka. Bartek získava rýchlosť, ten mu preklzol, ale na Martina Barteka si dala veľmi veľký pozor obranná dvojica mladíkov, starosta a Mesároš. No a prvý zákrok Petra Přikryla prišiel však, bol však zbytočný, keďže hostujúci hokejisti sa previnili proti pravidlu o offside. Hra sa teda presúva pred Križanovú bránku po jeho ľavej ruke, respektíve po jeho pravej ruke. Alexander Pavlovič hodí guli medzi Leza a Majeského, nie, pretože toho práve vykázal, prišiel tam Jozef Čierny. Babušová strela, ďalší Križanov zákrok a Tomáš Starosta. Sárošové zahodenie Križan zachytil, ale Trenčania ostávajú pri puku. Lezo, Fabuš spadol na ľad, ale hrá sa ďalej. Majeský. Starosta. Videli sme prvý náznak tvrdého súboja a tým samozrejme toto finále musí ovplývať nasadenie hráčov. Zodpovedá významu tohto duelu. Kejka Igora Majeského vyletela poriadne vysoko, ako ste to videli, našťastie však nie do tváre. Strela krátkeho presvištela popri Přikrylovej bránke. Zatiaľ najnebezpečnejšia strela prvých minút tohto zápasu. Štort neudržal pásmo, otvára sa priestor pre Krála. Krátkeho zákrok na jeho Krajana.
strela, s ktorou si Križan poradil, aj keď ten puk mu na prvý raz vypadol. Začalo sa poriadne zostra, tvrdo. Ale obidva tie zákroky v krátkom časovom slede boli čisté, boli telom. Rozhodca Marušin ich videl a myslím, že správne neodmenil vylúčením. Už sa prestriedalo. Je tam Klouda proti Hanzalovi na buli. Slovenčania vyhrali vhadzovanie. Bombic sa dostal do pozície, ale už napokon ten strelecký uhol nebol ideálny. Krátky sa mu tam ešte vrhol do strely Stork. Na opačnej strane. Škvaridlová strela. Letela len tesne vedľa ľavej žrde. Zlocha. Hanzal tu bude. Však skôr pritúkol ako brániaci Zvolenčania Kukumberg. Hanzal súboj so Štorkom. Kováčik. Pred bránkou sa snaží robiť si priestor Kukumberg. Už tam nie je. Hanzal pripuku, tu je Kukumberg. Opäť sa dostanú Zvolenčania k puku. Polášek. A od domácich hokejok, presnejšie od hokejky Janíka, puk na ochrannej sieti po strele tohto útočníka Libora Poláška, ktorého tréner Jan Jaškov posunul na postredného útočníka do štvrtého útoku. Tak to bolo už vo štvrtom finálovom zápase. Po Zvolene. Starosta. Hlavka prešiel okolo Leza, hoci sa na prvý pohľad zdalo, že sa mu to nepodarí. Hlavka proti nemu Starosta. Starostovi pomáha Lezo, Hlavkovi Polášek. Hra prerušená. Jan Zlocha. Strelec vyrovnávajúceho gólu na 1-1 vo štvrtom zápase vo Zvolene. V závere druhej tretiny, ale tu už strela Daniela Babku. Kováčik upokojuje domáce tribúny, Kmeč. Homer. Križana a Kováčik. Tomu sa zapáčilo strieľať finálové góly po 3 minútach a 38 sekundách. Otvára skóre 5. finále. Tretí presný zásah Miroslava Kováčika. Playoff. Pozrite sa. Zlé vykorčuľovanie Krížana. Skvelá práca za bránkou Kmeča. A Kováčik otvára skóre. Asistencia síce pripísaná Kóňovi, ale toho vidíte tu a až tak veľmi sa na tom gole nepodielal. Z pohľadu Trenčína to zďaleka nie je to najdôležitejšie. Vôbec nie podstatné. Puk trepotajúci sa v Križanovej sieti je tým najdôležitejším momentom v tejto chvíli. Obrovská radosť na trenčianskych tribúnach. Chorály víťazné. Ako by už sa blížil koniec zápasu, ale napriek tomu, že Trenčín v zápase, v ktorom môže rozhodnúť o zisku titulu po 7 rokoch otvoril skóre, ešte stále má tej vytúženej trofej, ktorá je zatiaľ v našom štúdiu veľmi ďaleko. Teraz bude dôležité, ako to všetko zapôsobí na Zvolenčanov. Ich fyzické i psychické sily. Pretože Trenčínu narastú krídla Kóňa.
Odstavený Škutom, ešte Král. Ale traja Zvolenčania sa na ňo vrhali. Melikárek vybojoval opäť na trenčianske hokejky. Schmidt pri akomej pozícii bude sa vylučovať. Trenčín bude hrať presilovú hru. Teraz bude hra prerušená potom, ako sa Majeský dotkol puku. Prvý dvojminútový trest udeluje Jaroslav Marušin. Po 4 minútach a 19 sekundách na trestnú lavicu odchádza Vítězslav Škuta, obranca HKM. Ideálna šanca pre domáci tým zvýšiť svoj náskok a samozrejme prípadne úspešné ubránenie presilovky vyhlo sebavedomie s verencom Jána Jaška. Udeluje pokyny aj Richardovi Šaknému, zatiaľ na striedačke. To si Peter Fabuš nechal vysvetľovať to posledné taktické pokyny od Dušana Gregora. Heš, Kukumberg, Hanzal, séria krátkých prihrávok, teď Marcel Hanzal. Na modrej čiare je jediný Heš, ale už sa tam stihol vrátiť aj Bombic. Heš vystrelí, áno, sa dostal k Hanzalovi, netrafil odpätú bránku, veľmi dobre sa mu tam postavil do cesty Klouda. Hanzal, Kukumberg. Prebil sa do útočného pásma, ale niektorý z jeho spoluhráčov tam korčuľoval skôr. Možno práve kolega z útoku a kapitán Marcel Hanzal. Teraz prichádza čas pre trenčiansky druhý útok, ktorý hral v play-off vo veľmi dobrej forme, či už Opatovský alebo Fabuš ako dve útočné torpéda, ktoré riadi Anton Lezo. Nenápadný, ale veľmi cenný typ hráča. Fabuš. Opatovský. Strela zrazená a Zvolenčania vyhadzujú. Mesároš pri puku v momente, keď sa skončila prvá minúta presilovky. Zvolenčania už viac ako 60 sekúnd. Úspešne odolávajú. Križan radšej pridržal ten puk. Ale ešte raz môžeme pozrieť na to predovšetkým jeho zaváhanie, ktoré bude musieť odčiniť v nasledujúcom priebehu duelu niekoľkými výbornými zákrokmi. To je Anton Leza, najproduktívnejší muž trenčianskej Dukly. Veľmi nenápadne, ale o to vytrvalejšie zbiera kanadské body. Táto prihrávka však práve z hokejky Leza našla iba Šechného. Šechného prihrávka zachytená Trenčanmi, ale vrátila sa k nemu. Trenčania zachytili puk ešte v útočnom pásme, nedovolili hostujúcemu týmu vyhodiť. Lezo. Ale odstavený, tak snáď teraz Babka. Či Cibuľa spolu so Šechným. Ani tentokrát. Toto vyhodenie z volenského týmu, ktoré predviedol Harabín, už ukončilo prvú presilovú hru tohto duelu, ktorej sa domáci tým nepresadil. Škuta na ľadovej ploche, zvolen s piatimi hráčmi, ale útočí opäť Dukla Trenčín, Kóňa. Nelichárek len takto, len na Rajčákovi. Kóňa. Král. Tam bol však dobre postavený krátky. Ešte Král. Pred bránkou Melikárek, čaká na prihrávku, musí si ísť po puk za bránku, opäť sa vrátil ku Královi. Melikárek pritlačený krátkým, bola možnosť pre Rajčáka vyskrávať tento doktiaľ, ale prísem prihral ho len Šmidriakovi. Čierny. Trenčania, od začiatku aktívny, ten prvý gól im samozrejme dodal obrovskej kuti pohody. Je asi troma hráčmi napádajú pri rozohrávke svojho súpera. A
Išiel cez Hanzala, Klouda, Pacika. Prikrylová lápačka. Boli ešte chýba Klouda, už je tam. Hanzal. Však vydoloval puk na trenčianske hokejky pri vhádzovaní. Však nedostal puk od Kukumberga. Bombic. Hanzal, Kukumberg. Opäť Hanzal. A 1-1, naše známe číslo pre vás a vaša možnosť určiť hviezdu dnešného stretnutia. To je strelec, respektíve autor tej poslednej strely na Kryžana. Zvolenská formácia proti druhej trenčianskej, Fabuš v obrovskej príležitosti, ale Kryžan dvoma po sebe idúcimi zákrokmi v krátkom čase dokázal, že to zaváhanie v úvode stretnutia by rád vymazal. Fabuš sa ocitol po zlej zvolenskej rozhodávke vo vynikajúcej pozícii. A opäť Fabuš, korčuje mu tam Opatovský. Ten sa už puku nedostane. Pred hlavkom odohral puk mladý Mesároš, ale volenský hráč sa ocitol na ľade, hra prerušená, striedanie na obi dvoch stranách. Volenčania tam majú pravú formáciu, Kubuľa Šechný, Bartek, práve Martin Bartek vyhral Šechnému, Lepáč. Odohral ten puk čo najďalej od Šikrylovej brány. Peter Klepáč, ale tomu vypichol puk Kováčik. Teraz znemožnil Volenčanom rozvinúť tú akciu aj rozhodca Marušin, ten je však súčasťou hry. Babka. Bola hra vysokou hokejkou, prerušovať sa však nebude, keďže Zvolenčania ostali pri puku. Teda však už domáci Práv neobhodil si putu. Ale Šmidriak. Ešte udržal útočné pásmo, Melichárek. Tvrdom súboji s Danielom Babkom. Vylúčovať sa však nebude, pripomíname aj našu súťaž, respektíve možnosť vyjadriť svoj názor, kto sa stane hokejovým majstrom Slovenska. Ak si myslíte, že Trenčín, telefónne číslo 0988 21 84 01, ak si myslíte, že to bude Ján Jaško so svojimi zverencami 0988 21 84 02. Bombic. František Bombic vystrelil, ale tá strela neprešla až ku Kryžanovi a tak Rajčák, Majeský. Súboje Majeský, Bombic sľubujú nielen poriadnu dávku hokejového divadla, ale aj samozrejme prípadnú dôžku, ktorá by sa skôr hodila do ringu. Dor Majeský spoločne s Bombicom si už vlastne počas finálového zápolenia takéto zápasnícke extempore vyskúšali práve pred tromi rokmi, keď hral Zvolen s Trenčínom v finále. Vtedy boli úspešní Zvolenčania.
Roman Kukumberg. Ježová strela, Ryžan musel zasahovať aj proti tomu odrazenému puku, ale nemal ho vo svojej moci. Takže Trenčania mohli pokračovať v aktivite Majesky. Čierny, ktorý si ale nespracoval tú prihrávku na tepi od Rajčáka. Tu bude krátky, hneď okamžite vyslal puk na Přikryla, ale zachytil ho Heš. Hrá sa zatiaľ vynikajúci hokej. O atmosfére na Trenčianskom štadióne ani nemusíme hovoriť. Pouda. Škvaridlo, krátky. Od starostovej hokejky ten puk vyšiel za bránku, ale súboj, strieda súboj. Teraz Pavluš korčujeme, tam Lezo v dobrej pozícii na poslednej strane, ešte Opatovský. Lezo sa pokúsil urobiť klapák, Opatovský nedorazil, hoci Križan to nemá pod kontrolou. Neuveriteľné momenty teraz pred Volenskou bránkou. Najskôr Lezo, mal tam Opatovský na druhej strane. Rozhodol sa urobiť kľúčko, zastupnúť sám, puk sa napriek tomu ešte dostal k Opatovskému. O čom prakticky ani Križan nevedel, pretože sa sám musel zviechať z ľadu. Ale Opatovského dorážku Križan so šťastím nepustil za svoj krbát. Postavenie mimo hry videl čiarový rozhodca Alexander Pavlovič. Hra musela byť samozrejme prerušená. Tu bol ešte raz ten záver. Kľúčky Leza a neuveriteľné, ako Križan ten puk už z hokejky Opatovského, ktorý tam prišiel dorážať, dokončiť nedokončené Lezovo dielo. Ako sa Križanovi od pravého betónu ten puk odrazil. Až pár. Bude Král, ktorý posunie do stredného pásma, aj sa tak stalo. Melichárek, Kôňa, ale opäť Zvolenčania, Priechodský. Gašpar. A tam Cibulu pred bránkou, však k nemu puk nedostal. Dopredu však ide Andrej Kmeč a musel Ryžan si dať pozor na prienik tohto trenčianskeho hokejistu. Tvrdé osobné súboje, či už v rohoch koziska alebo pred bránkou. Sa pozeráme na Andreja Kmeča, ktorý sa tým pekným prienikom pred malou chvíľkou postaral o vzrušenie a rovnako tak aj tento súboj Reháka so Zvolenčanom Velebným. Takisto si však veľmi ostro počínali aj na druhej strane Polášek s Kmečom. Heš posiela dopredu z lochu, ale keďže ten puk bol vystrelený spoza červenej čiary a z locha ho nedostihol, tak sa hra presúva pred Petra Přikryla. Cibuľovi prišiel na duli Hanzal. Heš padol, ale bez zvolenského zavidenia. Cibuľa. Bartek, opäť Cibuľa. Všechny, ale priamo na hokejku. Zlochovi. Žiheš sa rozhodol vystrojiť ešte spoza modrej čiary. Ale neúspeš. Daniel Bacha. Kľúčový obranca z Volenčanov prenechal puk Čechnému. Bartek pekne sa zbavil Bombica. Čechný pre Klepáča. Klepáč vystrelí. Ak nie, riešili to kombinačne z Volenčania a tá prihrávka na Čechného nebola taká, aby z nej zvolenský kapitán dokázal vyrovnať.
ale akcia strieda akciu, útok strieda útok, je sa zatiaľ na čo pozerať. Pochopiteľne Zvolenčania budú čoraz viac útočiť, už príliš nemajú čo strať, prehrávajú 1-3 na zápasy i vo štvrtom, i vo piatom finálovom zápase prehrávajú, prehrávajú 0-1 po gole Kováčika zo 4. minúty. Ale tú predchádzajúcu akciu zrejme mali riešiť o čosi inak. Ľahko sa to hovorí, ale zrejme už Klepáč mal strieľať. Nebol na čo čakať, teraz sa na to pozrieť ešte trikrylovho pohľadu. Ešte Klepáč sa snažil nájsť Čechného postaveného pri ľavej žrtke. Už ten puk tam neprešiel. Harabín. Majský. Opäť Zvolenčania 5 minút pred koncom prvej tretiny. Čikril radšej takto. Samozrejme logické. Aj tomuto trenčianskému brankárovi môžete poslať hlas na číslo 7011. Melichárek vlastne vytvoril priestor pre Krála. Šikovne sa to snažil urobiť tento český útočník. Ešte držia domáci útočné pásmo, už nie. Ale majú puk na hokejke Šmidriak. Škvaridlo. V niekoľkých posledných minútkach sa zdá, že Zvolenčania začínajú mať trošku častejšie puk na svojich hokejkách ako domáci, ale musia zvýšiť početnosť streľby, zatiaľ len trikrát vyslali strelu do priestoru trikrylovej bránky. Klouda. Opäť prerušená. Celé 4 minúty do prvej sirény. Takto to vyzerá na Trenčianskom štadióne. Zaplnené tribúny. Viac ako 6000 divákov. Výborná atmosféra. Viac ako 2 hodiny pred zápasom sa tiesnili ľudia pred vchodom na zimný štadión, aby ukoristili čo najlepšie miesta. Bude najskôr Heš, Kukumberg, Kašparčer. Dostal puk z obraného pásma, jeho zachytil z locha. Ale prvá formácia Trenčanov odchádza striedať. Velebný. Šikrilo 5 radšej na istotu, pretože Zvolenčania sú naozaj v tejto chvíli o čosi akoby živší. Aj keď prehrávajú v tomto zápase a aj v celej sérii, však môžete im vyjadriť svoju dôveru, ak zavoláte na číslo 0988 218402 s koncovkou 01. Môžete podporiť a vyjadriť svoj názor, že Trenčania sa stanú hokejovými šampiónmi v sezóne 2003-2004. Janík Kmeč. Ale všechny zachytil jeho prihrávku. Opäť Richard Šekný. Klepáč. Cibuľa. Sa dotkol puku Bartek.
Získa ho za bránkou. Napokon nie. Tu sa môžeme tešiť na súboj Kováčika proti Klepáčovi. V tomto prípade úspešnejší zvolenský zadák. Škuta rozohral túto akciu, zvolenčania si museli dať pozor, ale asi musia dať pozor aj Trenčania na Majeského, ktorý vyrovnáva na 1-1. 121 sekúnd chýbalo do konca prvej tretiny, keď sa presadil Igor Majeský. Výborná individuálna akcia. Igor Majeský si poradil s dvojicou brániacich hráčov Dukly a následne aj s Petrom Přikrylom a vyrovnal na 1-1. Možno si si všimol, Paolo, že pri každom zvolenskom útoku zvolenská striedačka vstane na nohy a to vôbec nie sú náznaky akejkoľvek rezignácie. To je mužstvo, ktoré sa zdávať zrejme nevie, čo by malo s výraznou mierou pomôcť ku kvalite tohto stretnutia a možno ešte nejakej dramatizácii série. 2 minúty pred koncom stav nerozhodný 1-1. Napokon mužstvo vedené Jánom Jaškom sa ani vzdať nemôže. Na druhej strane to však platí aj o trénerovi Dušanovi Gregorovi, že vie vynikajúco namotivovať svojich zverencov. Paciga. Kóňa. A tá Melikárka. Čaká ešte na zlatu. Keďže Dukla striedala, tak teraz Krížanovi ten puk opäť nebezpečne vyskočil tesne pred ním, ale tento golman stihol zareagovať. Ešte raz. Videli ste to. Huk zmenil trošku smer. Zvolenskí fanúšikovia majú náladu. Teraz sa však pozerali na tvrdú strelu z hokejky Romana Kukumberga. Rajčák. Kukumberg. Zlocha. Hanzal. Kukumberg. Opäť sa bude vylučovať. 58 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Vidíte gesto hlavného rozhodcu Marušina. Nebezpečná hra so zdvihnutou hokejkou. Obeťou toho zákroku bol Škuta. A to znamená, že Zvolen bude hrať presilovú hru. Na trestnú lavicu odchádza Kukumber. Dve plus dve minúty pre Romana Kukumberga. Bol tam zrejme zranenie Škutu. Dušan Gregor by rád išiel na ľad, ale tam majstrovský titul oslavoval pred 12 rokmi. Ešte ten federálny. Teraz musí byť na striedačke. Takže je to typ trénera, ktorý všetko veľmi intenzívne prežíva. Prichádzajú ťažké chvíle pre jeho zverencov. Všechny. Ešte 36 sekúnd majú zvolenčania na využitie prvého z tých dvoch dvojminútových Kukumbergových trestov a teda na dokonalý obrad ešte v prvej tretine. Dukla to nechce dovoliť. Štvorica hráčov v žltých dresoch je už opäť pripravená v zložení Fabuš, Lezo, Mesároš, a starosta. Zvolenčania tam na tie záverečné sekundy majú prvú útočnú formáciu a kombinovanú obranu. Babku s Harabinom. Bartek. Bartek si urobil priestor na strelu. Spoza obrancu švihom, to on vie. Teraz to nebolo presné. Už zrejme gól neuvidíme v prvej tretine.
Je tu koniec úvodnej 20 minútovky, ktorá priniesla dva góly, vzrušujúci hokej, množstvo osobných súbojov, 17 streleckých pokusov, zaujímavé príležitosti pred oboma brankármi, skvelé brankárske zákroky i nejaké tie chybičky. 4. minúta, Kováčik 1-0 práve po zaváhaní brankára Kryžana, 18. Majský a vyrovnanie zvolená na 1-1, ešte 3 minúty a 2 sekundy. V úvode druhej časti bude hrať Zvolen presilovú hru pri vylúčení trenčianskeho útočníka Kukumberga. Tu vidíte štatistiku po úvodnej tretine. Strely na bránu 12 ku 6. Úspešnosť brankárov na strane Kryžana. Jednoznačne Trenčania dominujú aj pri vhadzovaniach, čo nebolo v tejto finálovej série zatiaľ zvykom. Po štatistikách je pripravený rozhovor a Robert Barát. Martin Bartek sa oholil ako niektorí ďalší spoluhráči. Má aj to pomôcť vrátiť ten vývoj série? Dobre, viem, prehrali sme 3 zápasy po sebe, tak to je ako taký nový začiatok pre nás a zatiaľ sa to vyvíja dobre. Vyrovnali ste krátko pred koncom, tak ako sa vám to dvakrát podarilo v Trenčine. Pridali ste na dvoráze, potom inkasovali gól. Myslím si, že Trenčín začal veľmi dobre, začal nás napadať, podarilo sa im dať gól. My sme vyrovnali, to je hlavné, vravím, tak teraz musíme kontrolovať hru my zase. Aj prevzať iniciatívu, na začiatku ste málo strieľali. No my sme prišli s tým sem brániť a vravím, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Ale nemôžete hrať na remizu, na víťazstvo, lebo jedine to vás udrží, vereš. Chceme kaziť hru a čakať na ich chyby, uvidíme, ako to dopadne. Dobre, ďakujem za rozhovor. Čakáme ešte na Marcela Hanzela, kapitána Dukly Trenčín. Marcel, ako ťažko ste počas včerajška a dnešného dňa počuli slovo titul oslavy majstrovské? Tak, samozrejme sa to spomína, každý chce titul a musíme robiť všetko preto, aby sme to dosiahli. Máme na to vlastne 3 zápasy. Ako ste sa to snažili eliminovať, aby ste na to nemysleli, aby ste držali vlastne takú tú hernú pohodu? Tak každý určite si hráč si uvedomuje, že vlastne ten posledný kľúčik je najdôležitejší. No a víte, aj dneska je to vyrovnané stretnutie a bude sa hrať až do konca, si myslím. Vidíte takú trému alebo zodpovednosť pri tom urobení posledného kroku? Určite je tam trošku taká tréma, môžete trošku zviazané ruky a chceme to dneska uhrať, no bude to veľmi ťažké, ale... Veď, lebo Zvolen opäť vyrovnal v závere, tak ako sa mu podarilo v prvých dvoch zápasoch na vašom ľade. Či na čo si budete musieť dať pozor v ďalších 40 minútach? Zvolen sa veľmi dobre bránia, chodia do rýchlych brejkov a z toho padol aj ten gol, tak budem si musieť dávať pozor na tie brejky hlavne. Ďakujem za rozhovor. Opäť je tu štúdio hokej, Robert Kukalovič, aké sú dojmy z prvej tretiny? Tak napriek tomu, že v začiatku tretiny sa zdalo, že je väčšia túžba u trenčianskych hráčov za ziskom titulu, Zvolen sa dostal do zápasu streleným gólu pred koncom tretiny a uvidíme, ako sa vysporiadajú domáci hráči s oslabou hrou. Ešte to môže byť zaujímavé. Spolu s finále našej najvyššej domácej súťaže podobný priebeh je aj na západe od nás, od našich českých susedov. Tam o prvenstvo bojuje obajca titulu Pražská Slavia s druhým najlepším celkom po základnej časti HC Hame Zlín. My vám teraz ponúkame prierez do terajšej série u našich českých susedov. Skvelá atmosféra zdobila predovšetkým prvé dva finálové zápasy českej extraligy medzi Zlínom a Sláviou na Morave. V prvom zápase nepomohol domácim hokejistom ani gól Weissmana, Zlín po predĺžení podľahol pražskému týmu 2-3. V druhom zápase sa zverenci Ernesta Bokroša ujali vedenia, no slávisti otočili na 1-2. Potom však prišli veľké chvíle Petra Barinku. Na vyrovnávajúci gól na 2-2 prihral Čechovi. Po 60 minútach sa remízou skončil už 6. zápas medzi moravským a pražským týmom za sebou. V 65. minúte sa ale k puku dostal opäť Peter Barinka, presvišťal popri slovenskom obrancovi Slávie Dominikovi Graňákovi a Franek už bol bezmocný. 6. gól bývalého trenčianskeho krídelníka v play-off, ktorého Ernest Bokroš trénoval už v doraste, rozhodol o vyrovnaní série medzi Zlínom a Sláviou po dvoch zápasoch na 1-1. Druhý duel sa hral ako vôbec prvý súťažný hokejový zápas v dejisku svetového šampionátu. Saska Arena však priniesla viac šťastia hosťom. Telovka Martina Hamrlíka rozhodla o víťazstve Zlína 2-1. Rovnaký výsledok v tej chvíli platil aj v celej sérii.
slávistov supermoderný stánok s maximálnymi rozmermi ľadovej plochy k víťazstvu nepriblížil ani v ďalšom stretnutí. Ondřej Veselý dorážkou vlastnej strely vsietil jediný gol duelu. Zlín zvíťazil 1-0, v sérii zvýšil svoj náskok na 3-1 a tréner Bokroš s hráčmi Barinkom, Hlinkom, Weissmanom a golmanom Murínom tak majú na dosah český titul. Stačí im už len jediné víťazstvo, ktoré môžu dosiahnuť vo štvrtok na domácom ľade. Takže podobný vývoj série aj v Čechách ako u nás, čo myslíte, vyzerá to tak ako tu lepšie pre Trenčín tam v Zlíne, že sa rozhodne v štvrtom zápase, respektíve v piatom poradí? Tak je presne rovnaký scénar ako v slovenskej extralíge vo finále, s tým, že určite aj slavistickí funkcionári si teraz uvedomia, že urobili zlý krok, kde presunuli dva domáce zápasy do novej Saská arény, kde absolútne nemali vytvorené domáce prostredie, ako by mali vo svojej hale vedenie. Okrem toho, že vrcholia finále najvyšších súťaží, treba povedať, že v nedeľu sa skončil aj boj o postup do extraligy. Hralo sa 7. rozhodujúce stretnutie v Dubnici medzi domácim hokejovým klubom a Prievidzou a my sa teraz pozrieme na tie rozhodujúce momenty tohto zápasu. My samozrejme sme sa pokúsili tomuto zápasu zavolať aj kompetentného človeka, je ním prezident hokejového klubu Dubnica Ladislav Janeček, ktorý je pri našom mikrofóne. Takže, pán Janeček, blahoželáme k postupu do extraligy. Ďakujem. Chcem sa opýtať, čo sa vás určite všetci pýtajú, či budete hrať extraligu, lebo boli také úvahy, že predáte licenciu. O tom predaji vedeli všetci, len nie ja. Môžem s určitosťou povedať, že extraligu budeme hrať v Dubnici a zároveň by som chcel poďakovať všetkým priaznicom, ktorí nám verili, že postúpime do extraligy. Zároveň by chcel poďakovať aj trénerom, jak Prievidzskému, tak Dubnickému, že to dotiahli do finále a divákom, ktorí pripravili príjemnú atmosféru. Pán Janeček, hrozí štrajk v NHL a viacerí slovenskí hráči, ktorí tam pôsobia, avizovali úmysel hrať v domácich kluboch. Dubnice je Palo Demitra. Nehovorili ste s ním na tú tému, že vyhral prípadne za vás? Viete čo, určite radi by sme ho privítali. Uvidíme, ako to dopadne. Ešte raz blahoželáme, všetko dobre, nech sa vám teda darí. Dozeráme, ako váš kapitán preberá pohár, to sú pekné obrázky. Je to nesmierna radosť. Myslím si, že aj fanúšikovia to ocenili a bolo by to hriech predať niekde inde, ako hrať v Dubnici. Lebo sú len 4 mestá, kde sa hrá zároveň najvyššia súťaž futbalu a hokeju. Je to Bratislava, Trenčín, Dubnica a Žilina. Ešte raz všetko dobré a držíme palce. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a teraz sa budeme snažiť dostať k nášmu mikrofónu Ernesta Bokroša, ktorý... Dobrý deň, pán Bokroš. Dobrý večer. Objavili sme ho tu na štadióne, trošku mal problémy sa prebiť cez tie masy ľudí. Ernest, my sme našim divákom púšťali prierez do terajšej série medzi vašim mužstvom HC Hamezlín a Pražskou Slaviou. Tam bol podobný stav, alebo je taký stav na zápase ako tu v Trenčíne. Chcete, predpokladám, rozhodnúť už doma vo štvrtok? Tak trošku kopirujeme Duklu Trenčín, takisto ako oni aj my, vedieme v sérii 3-1. A musím podotknúť, že je to veľmi vyrovnaná séria a rád by som to prial dnes Trenčín, aby zvíťazil a my sme ich opäť napodobnili. Ešte sa vrátim k tým dvom zápasom v Prahe, ktoré ste vyhrali. Už aj náš host Robo Kolavič spomínal, že Slavia možno urobila chybu, keď sa rozhodla hrať tie zápasy v Saská arene. Podľa vášho názoru, mohlo to zavážiť, alebo je to skôr forma vašich hráčov? Ťažko povedať. Pokiaľ by dva zápasy vyhrali, možno by povedali, že urobili dobre. Dnes konštatujú po dvoch porážkach, že možno urobili chybu. Ja si nemyslím. Možno to domáce prostredie je niekedy výhoda, ale vidíme, že v play-off tie družstva i vonku dokážu perfektne hrať. Nám to vyhovalo z jednoho dôvodu, že nebol taký malý priestor na ľade, my sme skôr také technické mužstvo ako Slavia, takže samozrejme ste s tými výsledkami, ale sme víťazi, takže my sme ako, poviem, tú arenu postredil víťazstvom, takže sme boli spokojní v nej. V týme máte 4 Slovákov, určite to bude zaujímať aj našich divákov, pretože niektorí z nich sú adeptami na reprezentačný dres, odporúčate ich po skončení samozrejme vašej série do pozornosti Františka Hosu? Tak to bude záležať, ako je pán Hosa, bude mať potreby, ako by som povedal, doskladať to družstvo, pretože ten tým sa skladá z rôznych hráčov a samozrejme každý hráč, už to je Pepo Barinka, Miro Hlinka, Erik Weissman a brankár Murín, svojím spôsobom majú svoje prednosti, majú svoje slabiny, takže by som si nedovolil dnes
povedať, či by tam mali patriť alebo nie, bude záležať na reprezentačnom trenerovi. Ernest, veľmi pekne ďakujeme za návštevu štúdiu a držíme palce. Dobre, ďakujem, majte sa. No a ešte vám pripomínam, vážení televizní diváci, že môžete hlasovať stále o našu hviezdu zápasu na číslo 71, posielať svoje SMS správy v tvare hviezda H alebo D a číslo dresu a svoje kontaktné údaje a takisto aj telefonovať, či sa podľa vášho názoru stane majstrom Zvolena alebo Trenčina. Známe čísla, ktoré potom v priebehu prenosu uvidíte, respektíve máte ich tu. No a teraz si pozrieme niektoré, ešte skôr ako sa dostaneme k akciám, tak si pripomeňme práve hviezdu zápasu. Tu je známy tvar SMS právej hviezda, znak číslo hráča D ako domáci a ako hostia a vaše kontaktné údaje. No a teda po prvej tretine je stav nerozhodný 1-1. My sa o malú chvíľu vrátime k tým rozhodujúcim momentom spolu s našim hosťom Robertom Pukalovičom. Tu zatiaľ môžete sledovať čísla hráčov, aby ste vedeli, komu máte poslať svoj hlas. No a ja teraz požiadam nášho hostia Roberta Pukaloviča, aby sa takto približil k nášmu komentátorskému pultu. Takže Robert, pôjdeme si teraz pozrieť tie najdôležitejšie momenty prvej tretiny. Začneme hneď tým najdôležitejším, ktorý bol, a to bol gól hneď v 4. minúte. To bola samozrejme voda na mlyn Trenčanov, ktorí okrem toho, že viedli na zápasy 3-1 lepší úvodci a nemohli želať. Bola to chyba brankára, alebo skôr obrancovia Zvolena mali v tom trochu aj prsty? Ja by som povedal, že bola to chyba aj brankára spolu s obrancami dvomi, ktorí si jasne majú tam zakričať, či rozohraj, alebo nechaj. S tým, že Andrej Kmeč dobre to vyriešil, túto situáciu, stihol ešte vybojovať púb, kde myslím pre Kováčika, aj keď nemal jednoduchú pozíciu na strelenie, ktoré mu to tam padlo, takže sa stáva strelec aspoň zatiaľ taký dôležitý gólom. Áno, Kováčik teda končil gólom vo Zvolene, začínal v Trenčine. Trenčín potom pokračoval vo svojom typickom útočnom hokeji, bol aktívnejší v streľbe a v 9. minúte opäť po chybe zvolenskej obrany sa dostal do šance Peter Fabuš, mohlo byť 2-0, ale trenčanský vyhlásený kanonier Križana neprekonal, treba povedať, že brankár pekne a správne povyšiel bránky. Tam vystihol chybnú rozohrávku zvolenských obrancov a posledná jeho strela išla do stredu brány, kde brankár Križan tým, že si vyšiel z brány, mu zmenšil zradecký uhol a ho to trafilo. Zvolen sa stále nemohol dostať do svojej hry, pretože jednak ho zaskočil ten rýchly, trochu nešťastný z pohľadu zvolenčanov, trenčiansky gól, potom ďalšie šance Trenčína. Ale Zvolen je skúsené mužstvo, ktoré už má skúsenosti už v tých predošlých sérií, najmä s bratislavským Slovanom a vie sa schopiť, ale musel čeliť takto v 11. minúte po akcii Leza a dorážke Martina Opatovského ďalšie nebezpečné šanci. Brankár Kyžel vlastne nevedel, kde má puk a zase musíme vidieť trochu aj zvolenských obrancov, že nechali brankára v tom. Tak brankár Kyžel v tomto prípade si dobre vytlačil útočníka do strany, kde vedel, že nemôže urobiť kľúčku do stredu brány, lebo tam išiel jeho vlastný obranca, takže si to pokryl a už len čakal, že mu trafí do budovu. Aj tieto šance ukazujú, že dovtedy mal hlavné slovo domáci Trenčín, ale potom predsa len sa hostia osmelili a predviedli jednu zo svojich biliardových akcií. Začal to Bartek po prihrávke na Klepáča, ale puk už k Šeknem, ktorý číhal pri domácej ľavej žrtke, sa nedostal. Tu sa schylovalo peknému prečísleniu trenčanskej obrany, kde Klepáč dostal na backendovú stranu tú prihrávku a keby bol dostal presne, tak si myslím, že by sa už táto akcia skončila. A ešte si pozrime, pretože bude tu nasledovať reklama, vyrovnávajúci gól Zvolena, dal ho Igor Majeský v 18. minúte, prakticky, ako sa hovorí, gól dosadne. Tak Majeský osvedčil túto svoju stabilitu s tým, že dokáže ústať súboj jeden na jedného, prikopol si puk a ponad brankára to zavesil. Po reklame sa opäť na Trenčiansky zimný štadión vrátime. Chceli by ste si kúpiť auto a nemáte dosť peňazí? Môžete si vybrať medzi leasingom a pôžičkou z banky. Čo sa viac oplatí? Koľko musíte zarábať, aby ste získali leasing či pôžičku? Kedy nemusíte zdokladovať svoj príjem? Aké podmienky majú banky a leasingové spoločnosti? Čítajte zajtra v denníku ZME. Ešte 3 minúty a 2 sekundy bude na trestnej lavici sedieť domáci hokejista Roman Kuchumberg, ak pravda
Igor Majewski či niektorý z jeho spoluhráčov nevyužijú hru v početnej prevahe na vsietenie gólu. To samozrejme nechce dopustiť Dušan Gregor a preto udeluje pokyny Miroslavovi Šmigriakovi a ďalším. Ako vzdorovať tejto predĺženej presilovke Zvolena? Môžeme pripomenúť, že Trenčania dostali už podobnú šancu predchádzajúcich zápasov, respektíve v predchádzajúcom zápase. Prvom na Zvolenskom ľade, kde 5-minútovú presilovku využili na vsietenie troch gólov. O čosi podobné sa teraz môžu pokúsiť hráči HKM. Čierny. Vystrelil cez Bombica, ale Šikriho nemusel zasahovať. Štuta zachytil. Tuk na modrej čiare. Pred čiernym Bombic, ale tam bol Harabín. Rajčák. Harabín. Nevybral si správne miesto na tú prihrávku a Jan Zlocha odohral celú minútu na ľadovej ploche, aj preto nemal dostatok síl, aby sa pustil za tým pukom. Škuta. Už tam ale Janiaško poslal svoju prvú formáciu, takže Škutu vymenil Babka. Všechny. Cibuľa. Súboj dvoch hráčov s číslami 23 proti Homérovi. A teraz Petr Šikryl po strele Daniela Babku, ktorá nebola príliš prudká, bola to len skôr taká znúdzecnosť, ale aj z takých zvyknú padať góly, ak golmanovi dokáže niekto cloniť. Tento raz však mal Šikryl odkrytý výhrad. Všechny proti nemu Lezo. Mesároš si zobral na starost zvolenského kapitána. A Tomáš starosta nekompromisne napriahol za vlastnou bránkou a poslal puk popri mantinely až ku Karolovi Križanovi. Ešte minútka presilovky HKM Zvolen. Cibuľa našiel Barteka. Všechny. Cibuľa sa snažil usmerniť neho strieľanú prihrávku pred bránkovisko. Opäť Všechny. Na priestor. Cibuľa. A Babka v dobrej pozícii. Vynikajúca vyrážačka Všechnyla. Daniel Babka dal 4 góly. Playoff, vo finálovej sérii ani jeden. Bartek. Všechny. Tam je úplne voľný Cibuľa, nenašiel ho. Všechny jeho prihrávka, ešte Babka. Už sú tu záverečné sekundy presilovej hry. HKM Zvolen, ktorú Dukla Trenčín prežila. Bartek. Štork. Dal posunul len dukrátkemu. A opäť sa bude vylúčovať. Kôňa zostal ležať na ľadovej ploche. Zatiaľ avizovaný trest pre zvolenskú stranu. Šikryl odkorčuľoval z bránky, ale hra bude prerušená, pretože teraz sa dotkol puku brankár hostí Karol Križan. Krátkeho krošček videl Marušin. Druhý dvojminútový trest pre zvolenskú stranu. Ďalší z krátkeho zbytočných vylúčení
okomentovává Richard Čechný v debatě s hlavním rozhodcem Marušinem, ale to už príliš nie priestoru na debaty. Trenčín má útočné pásmo na začiatku tejto presilovej hry. Má tam prvú formáciu. Hanzala s Dozlochom a Kukumbergom vzadu. Bombica s Hešom proti Hanzalovi na buli. Libor Polášek, je tam aj Škuta, je tam Štork, je tam aj Cloud a to je štvorica brániacich Zvolenčanov. Dukla sa po druhý raz v dnešnom stretnutí pokúsi využiť presilovú hru. Po druhý raz v dnešnom stretnutí sa pokúsi dostať do vedenia. Hanzal. Kukumberg. Hanzal s Kukumbergom sa snaží odzbrojiť. Štork s Poláškom. Podarilo sa to tejto zvolenskej dvojici. Heš musí korčulovať ďaleko za pukom. Nahodil puk tento český obranca. Vyskal ho z locha. Dal Kukumbergovi, teraz už Hanzal. Trenčania sa už stihli rozostaviť. Heš. Bombic. A Karol Križan. František Bombic tam poslal len taký ľahký puk. Vyzýval na pečovanie, či už Kukumberga alebo Hanzala. Ktorý sa aj snažil sloniť Karolovi Križanovi. Trenčania prežili 4-minútové oslabenie a teraz sú v opačnej pozícii. Tu sa pozeráme na muža, ktorý zatiaľ ako posledný vystrelil na Križanovú bránu. Mesároš. Labuš, Lezo, Opatovský, Andrej Mesároš. Starosta má voľný priestor na strelu. Výborne, Karol Križan. Prvá minúta. Presilovky domáceho týmu je už kuč. Lezo. Križan opäť vykorčuľoval z bránky, tu však bol starosta. Fabuš. Opatovský mu vrátil puk. A teraz Lezo nenašiel však spätnou prihrávkou. Ani Fabuša, ani Opatovského a opäť sa bude vylučovať a Peter Fabuš, ktorý odchádza na trestnú lavicu, ešte si tam vysvetľoval s Danielom Babkom, prečo vlastne obidvaja odchádzajú na trestnú lavicu, no a obidvaja sú to razantní a tvrdí hráči, to môžu potom si to vysvetliť aj v ďalšom priebehu hry. Je veľmi pravdepodobné, že toto vzájomné vylúčenie má ešte zárodky vzájomných konfliktov týchto dvoch hráčov vo štvrtom finálovom zápase vo Zvolene. Tam sa dva či trikrát pustili títo hráči do seba. Bombic. Jeho strela však minula Križanovú bránu a Heš z uhla, ale o to nebezpečnejšie. Hanzal z locha. Bombic opäť z locha. Pre bránkou je Kukumberg, ktorého už odpláča Škuta, tak táto strela sa odrazila od konštrukcie bránky Karola Križana. Už je po presilovke. Trenčania ju nedokázali využiť, ale z tohto pohľadu tá posledná strela vyzerala o mnoho nebezpečnejšie, nakoľko ju tam Roman Kukumberg stihol tečovať a zmeniť jej smer Karol Križan. Tak ostal v tejto tretine neprekonaný. Kóňa. Melichárka, jeho zadovka však neprešla až ku Královi. Škvaridlo na druhej strane. Šmidriak odzbrojil Pacigu. No puk majú Zvolenčania. Klouda.
potom ako krátky sa snažil vyhodiť tu vlastne obranej tretiny od Melikárka, skončil na tribúnach. Hviezda znak plus čistého hráča. Taký formát máme. Vaša krátka správa. Opäť Karol Križan je na čele priebežného poradia vášho hlasovania o hviezdu zápasu. Obe mužstva teda v úvode druhej tretiny nevyužili presilové hry. Máme Zvolenčanov, tá štvorminútová môže veľmi mrzieť. Kukumberg. Meča všechny na vhadzovaní. Kováčik. Už Bartek. Omer. Ďalšie postavenie mimo hry. Medo sebou 27 minút a 1 sekundu. Správne odtiskané postavenie mimo hry. Ste videli ešte raz a tu už pripraveného Reháka na vhadzovaní pri zvolenskej obranej modrej čiare. Už je tam proti nemu všechny. Však prehral Bully, priestor pre Trenčín. Hra sa v týchto chvíľach trošku drobí po tých presilových hrách v úvode. Prestalo byť také živé, aké to bolo prakticky počas úvodných celých 20 minút. V druhej tretine sme zatiaľ videli 6 striel na bránku. 3 na obidvoch stranách. Šmidriak zachytil majeským vyhadzovaný puk. Melichárek sa najskôr snažil nájsť Krála, potom sa k nemu puk vrátil a dostal sa dokonca do streleckej pozície. Šmidriak nemohol hrať, bolo by to postavenie mimo hry. Hrať môžu Zvolenčania, Rajčák, Majeský, opäť Rajčák. Majeský tam už bol skrytý za obranou, ale Trenčín už utočí Melichárek. Križanov zásah otvoril cestu útočnej akcii hostujúceho týmu, ktorej pokračoval Rajčák, ale nie nadlho, keďže Andrej Mesárov sa ťažko dvíhal z ľadu. Tento mladý, veľmi nádejný obranca Jaroslav Marošin bude vylučovať. A práve Majeský, strelec zatiaľ jediného Volonského gólu, odchádza na trestnú lavicu, hoci sa mu to veľmi nepáči. 81 trestných minút už stihol Igor Majeský nazhromaždiť počas tohto sezónneho play-off. V tomto smere nemá konkurenciu. Začína sa teda ďalšia presilovka domáceho týmu a Ján Jaško bude teraz 2 minúty trpnúť. Opatovský spoza bránky prenechal Lézovi.
Babuš. Lezo, Mesárošová strela tečovaná, ale Rižan bol pozorný. Martin Opatovský tam prešiel popred zvolenského gólmana. Prvých 25 sekúnd presilovky prinieslo zatiaľ jednu strelu na zvolenského gólmana. Starosta neudržal pásmo, pretože Klouda ho odstavil. Tu je však Lezo. V ňom Klouda, ktorý spadol. Vyletela tam dosť vysoko hokejka Antona Leza. No, bude to mať teraz ťažké. Rozhodca Marušin. Klouda ukazuje, že má v tvári krv. Tak tu sme videli ten zákrok. Hokejka Antona Leza vyletela naozaj príliš vysoko a zasiahla Petra Kloudu do tváre. Malo by sa teraz hrať 4 proti 4, ale nebude sa. Tak tento raz sú tie protesty Richarda Šefného úplne pochopiteľné. Rozhodca však nemá k dispozícii tento záber, ktorý jednoznačne usvedčil Antona Leza. Vlastne z rovnakého priestupku, za aký je vylúčený Igor Majeský. Vhadzovať sa teda bude pred Rižanom. Koňa proti Šechnému, Koňa úspešnejší. Kál. Daniel Babka. Ale trafil iba Šmidriaka na modrej. Teraz však už Cibuľa. Opäť Jaroslav Koňa. Heš. Bude Král, ktorý získal puk pre Melichárka, ale Daniel Babka aspoň na chvíľku odvrátil tu to bezprostredné nebezpečenstvo. Heš a jeho strela. Efektný Rižanov semafor a už tam vidíme zárodok šarvátky. Melichárek proti Šechnému. Inak zvolenský kapitán, za to, že sme ešte raz videli tú strelu. Bravúrny Rižanov zákrok. Zvolenský kapitán sa trošku sťažoval na nepríjemnú osobku, ktorú proti nemu hral predovšetkým Robert Rehák. V chvíľach, keď štvrtý trenčiansky útok trošku natiahol striedanie a hral proti pravej zvolenskej formácii. Napokon Rehák, ktorý prišiel v januári tohto roka zo Žiliny výmenou za Kristína, je podobný typ hráča ako Šechný. Prvá formácia Trenčanov pokračuje v presilovkovom tlaku. Už necelých 20 sekúnd delí Majeského od návratu na ľadovú plochu z Locha. Hanzal. Stále Trenčania v záverečných sekundách svojej presilovej hry. Hanzal. Ešová teča bola, strela bola tečovaná. Majeský už je na ľadovej ploche. Bombic. Ešte dorážka Hanzala. Nedostala sa až ku Kričanovi. Zakázané uvoľnenie. Zvolen sa ubránil pri oslabení, pri vylúčení Igora Majeského. Martin Opatovský. Život, burcovanie sa vzájomné na striedačke. Také isté je na Zvolenskej. Škvaridlo. Ešte dorážka Paciku, ale Psychio to už má pod kontrolou. Klouda proti Lezovi.
Vidíte tu štatistiku vyhraných hádzovaní. Hovorí jasne v prospech Dukli Klouda. Má tam škvarýdlo pred bránkou. Výborný přikryl. Ešte sa puk vrátil na zvolenské hokejky, ale na chvíľku. Boli tam aj momenty, keď Přikryl nemal svoju hokejku v ruke. No zakázaným uvoľnením to Trenčania vyriešili. No Zvolenčanom v tomto zápase nejak tie hlasy nepribúdajú. Pochopiteľne Trenčín je už len ten jeden posledný krôčik od titulu. Už sa hrá druhá polovica piatého finálového stretnutia. Koňa. Hriňa. Škvaridlo. Velikárek. Velikárek má pozíciu na strelu, ale krátky tam ako kamión prihrmel k Melikárkovi. Ten sa musí pozviechať z ľadu. Igor Melikárek mimo ľadu v okuliároch s imidžom literárneho kritika sa teraz zrazil s krátkym a to nie je žiadna sranda. Heš nebude pri puku. Lávka si nerozumel s Gašparom. Karol Križan jeho úspešnou zásahou bezmála 95% v tomto stretnutí. A veru nebyť práve jeho zaváhania. Bola 100%, pretože prakticky pri tom gole Trenčína to im zasahovať príliš nemohol, keďže bol zabraný. Stále 1-1 a takto na zvolenskej striedačke stále môže žiť takisto ako v týchto častiach trenčianskych tribún, kde sú zvolenskí priaznivci. Rehák proti Šachnému, takže ten avizovaný súboj sme videli priamo na ľadovej ploche. Bartek Cibuľu, ktorým Jani. Rehák Kováčikovom pritichnutý, teraz Kováčik. A Šachný dostal hru do braného pásma, nie však na dlho. Kováčik. Tvrdo narazil Richard Šachný a dobral mu tak puk, nie však Trenčanom, ktorý tam silou, mocou bojuje proti Lepáčovi Andrej Kmeč. Richard Šachný okrem akcie kapitána, ako by prebral aj komisiu hovorcu z volenského týmu. Pavučina na hlave Andreja Kmeča. Samozrejme v klubových farbách. Červená a žltá. Miestnych drogériách sa zrejme zásoby tejto farby vypredali, keďže melír na hlave majú nielen hráči, či niektorí z funkcionárov a realizačného týmu trenčianskej Dukly, ale aj fanúšikovia zvolili podobný účes, aby dali najavo solidaritu. Opäť, že má Jaroslav Marušin zdvihnutú ruku, ale Marcel Hanzal je v šanci, ktorú však zvolenská obrana vyriešila, ale opäť sa bude vylučovať.
za nebezpečnú hru so zdvihnutou hokejkou a opäť to bude niekto z volenského týmu, Jozef Čierny. Tam ste to videli. Takže ďalšia presilová hra pre domáci tým. A Gregor, tréner Dukly, vie, že už by bolo na čase využiť početnú prevahu na vsietenie toho vytúženého rozdielového gólu. Vidíme tam aj Jána Zlochu ešte. Úprave na striedačke a na Bulica postaví Lezo proti Poláškovi. Starosta Lezo. Klouda však v súboji s Antonom Lezom využil podstatne robustnejšiu postavu a oslobodil svoj tým. Lezo má teraz šancu na reparát, ale poslal to priamo na Poláška, ten však nevyhodil. Tam však nebol Fabuš, iba jeho menovec Klouda. Starosta môže rozohrať ďalšiu trenčianskú akciu, ešte 70 sekúnd presilovej hry Dukly. Heš. Všechny neodstrelí ten puk, podarí sa to Cibuľovi, áno, v spolupráci s Babkom. Opäť Heš. Kmečov pokus, Kováčik, Kmeč. Rehák, v poslednej chvíli Cibuľa v obranom zákroku, opäť Rehák, Homer. Heš. Homer zachytí puk v útočnom pásme. Dokonca sa aj strele odhodlá po samostatnom nájazde doslova. Po slalome medzi stojacich Zvolenčanov. Teraz nepochopiteľne mu tam Zvolenčania nechali priestor. Homer už nestihol zakončiť. Slocha. Záverečné sekundy presilovej hry. Dukly Trenčín. Presne o 7 sekúnd by sa mal Čierny vrátiť z trestnej lavice. Ďalší dvaja vylúčení, ale pomer mužov na lede sa nezmení. Vzájomné vylúčenie Hanzela s Harabínom. V každom prípade teraz naskakuje Čierny na ľadovú plochu a hrať sa bude 5 proti 5. Utenberg z Locha. Stork tam bol. Locha v súboji so Štorkom. Stále to bolo len v rohu z volenskej obranej tretiny. Až teraz dvaja proti dvom Majeský. Donovok bombica. Čierny. Prihrávka na Rajčáka spoza bránky. Rajčák tam bol dobre postavený, netrafil bránu. Opäť hostia Majeský. Kóňa vypichol puk smerujúci na Čierneho. A domáci sa až teraz zrejme oslobodia. Tu má Bombic.
ale iba ho odovzdal s Volenčanom Babka na škvaridla. Tak získala rýchlosť Koňa a následne Opatovský. Pri ňom však Babka, ktorý teraz naskakuje nielen spolu s Petrom Klepáčom, ale aj Petrom Krátkým. Takže vlastne alternuje v dvoch obranách. Na číslo 7-0-1-1 posielajte svoje tipy a hlasy pre hviezdu zápasu z 5. finálového stretnutia ST Extraligy. Karol Kryžan na prvej pozícii s náskokom pred dvojicou domácich hráčov Šikryl a Fabuš. Po vykázaní leza proti Poláškovi Opatovský. Ale Jiží Heš, no túto strelu určite hrdý nebude. Bol však vo vzájomnom súboji s Gašparom, zrejme preto vyletel ten kuleš do ochrannej siete. Priechodský. Velebného prihrávka prešla až do hĺbky trenčianskeho obraného pásma, odkiaľ ho Andrej Mesároš odpálil. Cez všetky čiary. Tu sa pozeráme na Karola Kryžana, muža, ktorý si zatiaľ zaslúžil najviac vašich hlasov, predovšetkým tými skvelými zákrokmi, ktorými, odpovediac, aj odčinil to zaváhanie z úvodu duelu, keď doslova daroval Trenčanom vedúci gól. Trenčianska lavička s napätím sledovala toto guli, po ktorom sa k puku dostal Babka a aj k strele Bartek. A teraz sa otvára šanca Trenčanom. Kováčik, meč, ale nevystrelil. A tak Cibuľa. Toho však doslova skolil braným zákrokom Janík. Držeca Marušin nevylúčil po ani jednom z tých zákrokov. A teraz strela Marcela Hanzala. Dostane sa aj k dorážke, nie? Odzbrojený Šechným. No a teraz Marcel Hanzal určite odíde na trestnú lavicu, pretože po tom vzájomnom súboji kapitánov so Šechným odchádza na trestnú lavicu, ale pôjde tam aj zvolenský kapitán. Už tam mierí aj Richard Šechný. Jeden za hrubosť. To bol Šechný a potom Marcel Hanzal oplácal po tom súboji priamo pred zrakom Marušina, no a to sa nerobí. Štyria proti štyrom. V závere druhej tretiny za stavu 1-1, oba góly padli ešte v prvej 20 minútovke. Viac priestoru na ľade, Heš. Zlocha. Majský už pripravený na vhadzovaní. Pribudlo tam, ako ste videli, niekoľko desiatok hlasov aj pre Zvolenčanov, ale stále viac veríte Dukle Trenčín. V ankete, kto sa stane hokejovým majstrom Slovenska v roku 2004.
zakázané uvolnenie z Volenčanov. 90 sekúnd pred koncom sa Trenčín zadarmo dostáva do útočného pásma. Boli strelec rozhodujúceho gólu z druhého zápasu, Fabuš proti nemu, Majeský. Škuta. Rajčák. Škuta. Rajčák. Škuta sa tam presunul už pred bránku. Harabinová strela nepodarená. Fabuš má väčšiu rýchlosť ako Harabin. Dostane sa až pred Kryžana. Ale bol faulovaný. Dve minúty za podrazenie pre Harabina. Ešte raz potom, ako sa po Harabinovej nepodarenej strele dostal Fabuš do brejku. Napätím sme čakali, či nezareaguje hlavný rozhodca Marušín. V zmysle, že odpíska trestné strieľanie. Nestalo sa tak. Harabín odišiel na trestnú lavicu. 42 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Presilovka 4 proti 3 v prospech Dukly Trenčína. Domáce tribúny chápu tento moment ako mimoriadne dôležitý. No Zvolenčanie bezprostredne potom, ako vyhrali vádzovanie, posielajú puk cez všetky čiary a Dukla už má len 30 sekúnd na využitie presilovky. V druhej tretine samozrejme tá bude pokračovať aj v tretej. Možno nebude zloka. Opatovský. Trojica brániacich sa Zvolenčanov krátky. Pred bránkou Kouda. Je tam ešte aj Štork, Opatovský. A táto spomínaná trojica opäť puk dostáva ďaleko od Kryžana. Končí sa druhá tretina 5. finálového súboja. Ešte tento strelecký pokus zo stredného pásma od zloku. Už nič nemení na tom, že aj po 40 minútach je stav rovnaký ako po 20. Teda nerozhodne 1-1. Tu je sled gólov. Kováčik 4. minúta. Majský 18. Statistika po 40 minútach hovorí aj o tom, že na boli v druhej tretine to už do strany Zvolenčanov bolo oveľa lepšie ako v tej prvej. Stále však náskok v tomto štatistickom ukazovateli v prospech Dukly Trenčín, ale strely na bránu celkom jednoznačne v prospech Dukly. Skôr však nerozhodne 1-1. Výborná akcentuálna úspešnosť zásahov obidvoch brankárov. Hoci Zvolenčanom stačil na ten jeden gól 11 striel, naopak Trenčanom až 21. To bola štatistika, ale už je pripravený aj rozhovor. Zvolenčania mali po vyrovnávajúcom gole v úvode druhej tretiny veľkú šancu. Andrej Ajaček, a sa pýtam, nevyužili tú vyše trojminútovú presilovú hru? No, mali sme naozaj trojminútovú presilovku. No, z takých presilok by sa mal dať aspoň jeden gól a ten zápas by sme potom možno mali my v réžii. No, nepodarilo sa to. Stave vyrovnaný, musíme hrať ďalej. Ale zbytočne faulujete, strácate tým aj síly, aj pôdu pod nohami. Vlastne krok Trenčami môžete držať iba vtedy, ak budete hrať v rovnovážnom stave. Ale určite, samozrejme, že sa tí strácajú síly, keď sú tie fauly. Ale ja by som nepovedal, že my zbytočne faulujeme. Už sa trošku aj zdá, že
už to jednotlivé hráče přitomovají, či už z naší strany, alebo z jich. Některé rozhodce nepostrehne, alebo nechá radšej plynulou hru. Já jsem tomu rád, že rozhodce tak píska, jako píska, lebo potom sa môže hrať hore dole a nie sú žiadne oslavovky. Ja myslím, že rozhodca píska dobre, keby vylúčoval každý faul, tak nebol by to taký dobrý hokej, ako to je podľa mňa. Poslednej tretine viac otvoríte hru, lebo musíte vyhrať, musíte sa tlačiť dopredu, streliť víťazný gól. Nemusíme vyhrať, ale nám stačí, dokým je remíza, nech sa hrá aj do Vianoc, je to jedno. A možno po Vianocach my dáme ten jeden gól a nebude stačiť. Dobre, ďakujem za rozhovor. Čakáme ešte na Andreja Kmeča, ktorý sa výraznou mierou pričinil o ten prvý gól Trenčína, keď vybojoval puk. Čakali ste zaváhanie Krížana, alebo máte takú úlohu napadať? No, vlastne keď je ten puk viac menej voľný, alebo môžeme dostať supera potla, tak napadáme a Krížan tam zazmetkoval, zle to rozohral a už som to len posunul pred bránu a bola vlastne prázdna brána. Vašou ale hlavnou úlohou je ustražiť prvý útok Zvolená so Šekným a Bartekom. Boli pred dnešným zápasom nejaké úlohy špeciálnejšie? Ja myslím, že tá taktika sa nejak nemenila. Snažíme sa, teda tréner sa snaží striedať nás tak, aby sme chodili na tú prvú peťku. A snažíme sa, aby nedali gól a keď sa podarí, aby sme nejaký dali. Dnes ste však aj dostali dôveru aj na presilovú hru, aby ste nejako sa pričinili o ten zrad zápase a stradili druhý gól? No, možno je to tým, že sme dali ten prvý gól, tak tréner nás tam dáva za to, že sa nám možno podarí dať ten druhý gól. Neviem, ale... Vaša úloha pred poslednou tretinou trpezlivo čaká na chybu alebo pokúsiť sa trošku priplačiť na supera a znepríjemniť mu rozohrávku hlavne? Samozrejme najprv treba hrať zo zabezpečenej obrany, lebo každý gól by mohol vlastne znamenať smrť, ale určite keď bude nejaká možnosť napadnúť, tak budeme napadať, nebudeme vyčkávať a cúvať a brániť, ale hlavne nedostať gól a potom sa uvidí. Sú už aj pripravené nejaké majstrovské oslavy? A na to ešte nemyslíme, najprv treba vyhrať štvrtý zápas a potom začneme nad tým rozmýšľať, nad nejakými oslovami alebo na niečo podobným. Ďakujem za rozhovor. Opäť je tu štúdio hokej, Robert Pukalovič. Reakciu Andreja Rečáka, ktorú sme počuli, bola zaujímavá. Myslím si, že ak má hráč v takýchto vypätých chvíľach zmysel pre humor, svedčí o tom, že tá psychika vo Zvolene nie je až taká napätá a že najmä po tej prvej tretine, a keď Zvolen vyrovnal a v tej druhej 20 minútovke, keď sa hostia začali čoraz presadzovať, svedčí to dobrej pripravenosti Zvolene. A tak zvolenskí hráči, potom ako sa brankár Krížan dokonale otriasol po tom kikse, čo spravili pri obdržaní gólu, aspoň v tejto tretine podal obdivuhodný výkon, kde s absolútnym prehľadom a kľudom zlikvidoval všetky šance trenčanských hráčov. A tak ako to potvrdil Andrej, sú zatiaľ v pohode, nemajú čo stratiť a je to na nich, ako ďalej budú pokračovať. My sa samozrejme k priebehu druhej tretiny ešte vrátime. Pripomeňme si, že o chvíľu sú tu majstrovstvá sveta v hokeji, to samozrejme nemusím pripomínať. Slovenská reprezentácia absolvuje už ďalšiu fázu svojej prípravy a my sa na to pozrieme. Po dvoch víťazstvách nad Poľskom 6-3 a 2-1 budú ďalšou previerkou slovenských hokejových reprezentantov pripravujúcich sa na majstrovstvá sveta v Česku dva zápasy s Nemeckom. Zajtra v Nitre a vo štvrtok v Piešťanoch. Tréner František Hoca očakával už po prade od mužstva oveľa kvalitnejší herný prejav, takže v súbojoch s Nemeckom bude na hráčov ešte náročnejší. Dosť som kritizoval aj tvrdosť, hlavne ten prejav v koncovke, lebo tam sme si vypracovali hlavne v tom prvom zápase neskutočné množstvo šanci a tam tá ležená koncovka nebola podľa mojich predstav. V zápase deň sa mi sa na to mohlo vysiť. Myslím, že by sme sa mali trošku zlepšiť. Sme pokope druhý týždeň, poznáme sa, vieme, kde hrá, ako hrá. Ten super bude kvalitnejší, takže by sme mali to lepší výkon. Chlapci by mali byť namontovaní na každý zápas, lebo tam ide o imidž a o ich dohodnotenie a ďalší vývoj aj na medzinárodnom ľade. Zloženie mužstva sa v porovnaní s prvou fázou veľmi nezmenilo. Pribudli len Gabriel Špilár s Dušanom Andrašov, tým, ktorí minulý týždeň marodovali a dnes sa k mužstvu pridal Ladislav Čierny. Pevne verím, že už to bude dobré, tak uvidíme po dnešnom tréningu, ale včera aj v sobotu som trošku trénoval, takže som sa cítil trochu lepšie, takže to bude asi dobré. Po skončení základnej časti zámorskej NHL je pre reprezentáciu voľných 11 hráčov. Obrancovia Višňovský, Štrbák, Suchý, Ivan Majeský, Mezej a útočníci Šatan, Gáborík, Štimpel, Ronald Petrovický, Juraj Kolník a Balej.
V podstate ja som s tými ľuďmi hovoril, ti všetci prislúbili, samozrejme sú tam určite také či rodine, alebo momenty po skončení základnej časti. Jožko Štúpl má teraz momentálne určite zranenie, takže uvidia na tom bude, ale to je vecou kontaktu a dohovoru. Aj pre ďalších hráčov sa skončili povinnosti v NHL, ale museli sa hlásiť vo farmách. Ja som včera sa snažil skontaktovať so Staňom a s Budajom, bohužiaľ oni asi pravdepodobne tiež ukončili súťaž, takže neboli sme v kontakte, ale určite na tom bude robiť Petr Šťastný. A tam je jedna taký moment, že tie kluby samozrejme majú na rok a to len veľkosť toho klubu, či nabíde v ústretie alebo nie. Zajtra sa začína playoff Stanley Cup, zaujímavé najmä súboj Otavy s Torontom, pretože v Otave máme troch slovenských hokejistov. Ak by Otava postúpila, znamenalo by to, že naši traja hráči neprídu a že Matsundy by mohol prísť na majstrovstvá sveta s ďalšími hráčmi. Tak je to vždy len otázka, dá sa povedať, aj šťastia, ako to mužstvo pokračuje, lebo vieme aj z minulého ročníka, že najúspešnejší tým po základnej časti, ktorý získal prezidentovú trofej Otava a vypadla nakoniec v prvom kole. Uvidíme, ako to všetko bude. Vráťme sa zasa opäť k domácej súťaži, kým v Zámorí sa bojuje o Stanley Cup, tak na Slovensku o tento pohár, ktorý mám po mojej ľavej ruke, z vášho pohľadu je to na pravej strane. Získa ho nový majster, uvidíme, či to bude po dnešnom zápase. A ešte sa bojuje o jeden pohár, to je novinka. A je to pohár pre najžútečnejšie hráča play-off. Poprvýkrát vôbec v histórii venuje ho Radio Express. A to som spomenul, dostane ho tak ako v Zámorí získava cenu najžútečnejší hráč play-off, tak nasleduje aj Slovenská extraliga. Toto je originál, každý víťaz dostane repliku a okrem toho dostane vecnú cenu v hodnote 100 000 korún, takže je o čo bojovať. Podstatné je, že hlasujú všetci extraligoví tréneri, prezident zväzu a dvaja zástupcovia pro hokeja a 13 zástupcov médií. Takže uvidíme, komu ten pohár bude patriť. No a nielen tu na Trenčianskom zimnom štadióne je dobrá atmosféra, ale opäť organizátori stretnutia inštalovali pod Trenčianským radom na Mierovom námestí túto veľkoplošnú obrazovku. To už je pomaly príprava na majstrovstvá sveta, už slovenskí fanúšikovia sú zvyknutí sledovať prenosy zo šampionátu takto spoločne. Tak to vyzeralo v priebehu zápasu, v priebehu prvých dvoch tretín na Mierovom námestí. Vidíte, že prevažujú fanúšikovia Dukly Trenčín, by Zvolenčania, zrejme sa všetci dostali na zimný štadión. Ja som tam očakával, že tam bude trošku viac ľudí, vyzerá to ako keby trenčanskí diváci neverili svojim, že dokážu dneska urobiť ten rozhodujúci krok. Ale možno buď sú na zimnom štadióne, alebo sledujú pri televíznych obrazovkách doma. To je samozrejme jeden z dôvodov. No ešte sa pozrime teraz, ako to vyzeralo v tej druhej 20 minútovke. V tretej minúte mal šancu Jan Cibula počas presilovej hry, ale Zvolenu sa nepodarilo dať gól, čo by určite zaskočilo Trenčanov, a to bolo ešte potom, myslím, obranca Daniel Babka. Dano Babka po spätnej prihrávke strieľa medzi kruhami. Neviem, či brankár to trenčanský vyrazil trošku. Zvolen mal výhodu presilovej hry, dnes sú presilovky akési jalové, sa mi zdá, oproti iným zápasom, keď rozhodovali, zatiaľ sme gól nevideli. Už si myslím, že trošku sa musela prečítať v týchto presilových hrách, kde vedia, odkiaľ môže hroziť to najväčšie nebezpečenstvo, a naozaj je to už len na momente prekvapenia a na inteligencii jednotlivých hráčov, ktorí ich dokážu prekvapiť supera. Toto bola tiež situácia z presilovej hry Trenčina, keď obranca Homer si to namieril od vlastnej modrej čiary až k bránke, ale nemal tam tomu by prihral, rozhodol sa riešiť sám. Už sme spomínali, že tie presilovky nie sú dnes nejakou dominantnou četou ani jedného mužstva. Robert Pukalovič vidí dôvod v tom, že sa mužstva poznajú, ale možno je to aj v istej únave, dá sa povedať, či nepadáte známky únavy. Samozrejme, že určite tam hrá značnú úlohu aj únava, ale skôr by som
asi to pripisoval tomu, že už je to prečítané a naozaj len ktoré mužstvo dokáže vyťahnuť niečo nové, tak to môže byť úspešné. Samozrejme, že každý tým sa snaží nasadiť na presilovky tých svojich najlepších hráčov. Nepopadal som, že by Jan Jaško alebo Dušan Gregor mali nejaký špeciálny presilovkový tým. Nie, tak zatiaľ sa tam posielajú kompletné petorky, snad len v trenčianskom mužstve obranca Heš chodí aj do druhej útočnej formácie. Po šanci Trenčína, ktorú mali hráči Dukly v presilovej hre, prišla príležitosť Andreja Rajčáka po prihrávke spoza bránky. Podobná situácia ako pri tom víťaznom góle Andreja Rajčáka v predĺžení v prvom zápase. Len v tomto prípade trošku zle trápil puk, kde sa mu sklzol z čepele a išlo to snáď aj mimo brány, ale bránkar to pre istotu istil. Ešte raz akcia Zvolenčanov a tvrdý súboj pri Mantinelli. Tých súbojov je dnes dosť. Opäť to bol tvrdý súboj Bombit Majerský, ktorý sa snáď počas každej tretiny stretávajú minimálne 10 krát takýto súboj. To by už nebol ani Bombic, ani jeho super, keby samozrejme nepredvedli aj takéto kúsky hokej, to patrí. No a teraz si môžeme zopakovať oba góly, ktoré zatiaľ padli, všetky sa odohrali v prvej tretine, najskôr sa tešili domáci hráči Dukly, v tej minúte otvoril skóre Miroslav Kováčik po chybe z volenskej obrany a nedorozumení s brankárom Križanom. Tam ešte sa trošku zdalo, že Dano Babka ešte aj tečoval trošku ten puk smerujúci do brány. Áno, vybojoval ten puk Andrej Kmeč a potom už nemal problém trenčanský strelec do okrytej bránky ten puk zasunúť. Hoci sa tam kotúľal dosť dlho na tie pomery, ako by očakávali trenčania. No a potom prišla 18. minúta a Igor Majerský sa takto prebil až pred brankára Šikrila a nikto z trenčanských bekov ho nebol schopný zastaviť. Aj keď tam bol pokus, už bola pekná akcia, zahakovať ho. Napriek tomu, že bol zahakovaný, ty ešte dokázal prikopnúť ten puk a naozaj potom ho už streliť na bránu. O malú chvíľu sa začne tretia tretina, uvidíme, či bude posledná. Ešte pripomínam našu telefonickú anketu, kto sa stane majstrom Slovenska v tejto sezóne, hokejovým majstrom, či Dukla Trenčín alebo HK Zvolen. Zatiaľ podľa aktuálneho stavu veríte viac Dukle Trenčín, ktorá vedie na zápasy 3-1. No a pokračuje naša SMS anketa o viac zápasu. Známe číslo 71, hlasy v tvare hviezda D alebo H, číslo hráča, vaše kontaktné údaje. Na konci zápasu vyžrebujeme trom z vás, ktorí dostanú sponzor ankety do baru do Polčany na tom piva. Slovo majú naši komentátori Matej Hajko a Pavol Gašpar. Čtyri sekundy po začiatku tretej tretiny naskočia na ľad obaja kapitáni Marcel Hanzal a Richard Čechny a bude pokračovať presilovka Dukly Trenčín vo formáte 5-4. Už sa tak aj stalo, keď majú však na svojich hokejkách Zvolenčania, ale Hanzal zachytil Lepáčovo vyhodenie. Kukumberg manevroval s pukom, ale vyhnal svoj tým nepresnou prihrávkou na Bombica z útočného pásma. Už len necelú minútku, konkrétne 50 sekúnd. Budú hrať domáci hokejisti v početnej výhode. Križan teraz minul puk a Kukumberg ho mohol prepasírovať za jeho chrbát. Heš, Kukumberg na zloku. Prvý trenčanský útok sa usadil v útočnom pásme. Zloka Heš. Nepríjemná skackavá strela po tečovaní zvolenského brániaceho hráča však Križana neprekvapila. No naozaj takéto strely sú niekedy nebezpečnejšie ako také tvrdé, ktoré letia priamo, pretože skackavý puk vie naozaj nepredvídateľne zmeniť smer a to zrejme zmiatlo aj v tejto situácii Križana. A Kukumberg sa dostal do streleckej príležitosti. Nabuli Lezo. Opatovský. V podobnej pozícii ako predtým Kukumberga teraz. Puk by určite preťal bránkovú čiaru. Ak by však samozrejme bránka ostala na svojom mieste.
diskusie Krížana s Opatovským, no a tu vidíme ešte raz ten zákrok. Rajčák v súboji s Opatovským, ktorému tam ešte na ľad pomáhal aj Škuta, odtlačil bránku. Ešte raz. Tam sa Opatovského, no a Opatera Škutu s Rajčákom. Majeský ťahá puk do útočného pásma, zatiaľ čo my sme sa stále pozerali na záber vrchnej kamery, ktorá je súčasťou kamerového systému, ktorý musí byť súčasťou každého extraligového štadióna. Trenčania medzi tým už stratili výhodu presilovej hry, a aj preto toto vyhodenie puku s Volenčanmi vracia hru späť do ich obraného pásma. Kolda proti Kóňovi. Volenčania po tej prvej tretine mierne ťahujú náskok Trenčanov, čo sa týka vyhratých buly. Šmidriak. Koňa prenechal Šmidriakovi a tu sa už nadýchoval Melichárek. Na druhej strane však Paciga. Ešte, že sa tam stihol vrátiť Hriňa, ešte, že samozrejme z pohľadu Trenčanov. Útočná aktivita Volenčanov však už sa v tejto chvíli aspoň na chvíľku skončila. Šmidriak, ktorého sa snažil odzbrojiť Klouda, tomu sa to nepodarilo, napriek tomu Zvolen môže ísť dopredu. Práve Klouda dostal puk od Štorka. Hlávka posunul za bránku Gašparovi, ten mu vrátil, Hlávka už nemohol strieľať. Už nemal dobrú palebnú pozíciu, ešte k tomu bol pri ňom Hriňa. Opäť súboj Gašpara s Hriňom. Vanzal korčuluje mu tam dopredu z locha. Polášek. Lávka sa dostal v puku. Tu je už priestor pre zlochu. Opäť len na zvolenské hokejky. Zvolenčania od začiatku tretej tretiny útočnejší, aktívnejší. Priamou strelou však zatiaľ Fikrila neohrozili. Babka. Všechny. Bombic si mu tam kľakol do strely. Kukumberg. Od Kováčikovej hokejky puk vyletel až do tretiny. HKM Zvolen. Babka sa snažil nájsť Cibulu. Tu už je teritorium Bombica. Rehák sa tam stretol so Všechným. Všechnému sa to nepáči. Vymyslí dnes Jan Jaško. Opatovský. Lezo. Starosta. Mesároš. Pavuš. Volenčania Hrabínom teraz dostali puk z obraného pásma, ale k nejakej súvislejšej rozohrávke to malo ďaleko a Hrabín si musel dávať veľký pozor na Fabuša.
hromadné striedanie. Či už v domácom, alebo aj v hostujúcom týme. Krátky spoza brány. Štork Rajčáka, on však bude přikryl. Hriňa, ktorému sa snažil zobrať ten puk. Varidlo. Rasta Štork. Nepresná prihrávka, ale Škvaridlo sa takmer dostal k tomu odrazenému puku od kráľa. Pasiga. Na druhej strane krátky. Klouda však ten puk nespracoval, istil ho Štork. Škvaridlo. Výborne zapracoval Přikryl, ktorý hokejkou zabránil skórovať, ale tentoraz bol bezmocný proti strele Petra Kloudu z bezprostrednej blízkosti. Zvolenčania sa tešia, pretože od 46. minúty vyhrávajú v Trenčíne 2-1. Ešte raz sa pozrieme na tú akciu. Tomáš Škvaridlo tam svojou aktivitou pomýlil trenčianskú obranu a zabudla na Kloudu, ktorý našiel medzierku v Šikrylovom postoji. Výborne, ešte raz sme videli ten zákrok, ktorým český golman hokejkou zabránil skórovať, ale škoda, že v tejto chvíli nám František Bombic zakryl výhľad, pretože umiestnenie strely Kloudu bolo naozaj obdivuhodné. Zrejme tuto uvidíme, asi pomedzi betóny. No, popod ľavý betón Petra Přikryla. Zvolen vyhráva 2-1. A to sa dejú veľké veci. Trenčín má 14 minút tejto chvíli na vyrovnanie. Samo to nepodarí, séria sa sťahuje do zvolena. Nová rýchlosť teraz už aj vo vašom meste. STDSL už pokrýva 29 miest Slovenska. Slovak Telekom. Riešenia pre lepší život. Po 46 minútach a 2 sekundách 5. finálového stretnutia vyhráva Zvolen v Trenčíne 2-1. Vod si skôr otváral Kováčik vo 4. minúte, v 18. Majesky vyrovnal a v 6. minúte 3. tretiny Klouda dostal po prvý raz mužstvo tohto kapitána do vedenia. Dušan Gregor, a čo povedať svojim zverencom. Čakajú nás zaujímavé minúty tohto súboja. Trenčín musí útočiť. Ale zatiaľ sa len bráni vyhodením puku cez všetky čiary, čo znamená zakázané uvoľnenie. Opäť možnosť pre HKM držať čo najdlhšie puk od svojej bránky. Či v prípade vyhraného vhadzovania ohroziť Přikryla. To je Daniel Babka. Pripravený reagovať na prípadné vyhrané buly Šekného. Proti nemu je však Lezo. Lezo musí preč. Nahradí ho Fabuš. Babka zachytil puk v útočnom pásme. Bartek. Všechny! Po Bartekovej zadovke. Všetko prikrytý protiútok domácich Fabuš. A tam Leza pred rankou stále Fabuš.
Prekrásna akcia Petra Fabiša. Prekrásna. Lepáč spadol. Len zúfalo sledujú unikajúceho Fabuša. A tomu ten puk zrejme sa predsa len trošku postavil inak, ako by si bol Fabuš v danej chvíli želal a ten backhand skončil na ochrannej sieti. Tak či onak, ďalšia lahvotková akcia Petra Fabuša. Melichárek. Larabín ten puk vydoloval. Král za bránkou, súboj s Rajčákom. Královým prišiel na pomoc Kóňa. Opäť Král. Počul sa nájsť Melichárka pred bránkou. Nepodarilo sa mu to. Majeský. Zlá rozohrávka strelca prvého z volenského gólu z dnešného stretnutia. Zakázané uvoľnenie. V oboch domácich stretnutiach Trenčín finálových samozrejme. Zatiaľ, čo sa pozeráte na priebežné poradie SMS Zviezdy zápasu, v oboch domácich stretnutiach Trenčín vyhráva nad Zvolenom. V prvom zápase 2-0, napokon prehral 2-3 po predĺžení. V druhom zápase dvakrát o 2 góly. Tak však musel bojovať do posledných sekúnd. Toto víťazstvo, zlota príležitosti. Križan s obrovským pokojom a prehľadom vyriešil túto situáciu. Kukumberg. Obišiel Štorka Kukumberg. 2-2. Veľká chvíľa Romana Kukumberga. Nádherná individuálna akcia tohto útočníka. Fantastické. Štvrtý gól v play-off Romana Kukumberga. Životná akcia. A trenčianske tribúny doslova šalejú po akcii, na ktorú sa doslova tajíby. Karol Križan bol trošku rozhodený v tom svojom postoji, pretože aj on sa pokúšal hokejkou vypichnúť Kukumbergovi puk, tento však ako keby predvídal, no a samozrejme, keď sa brankárovi ten puk vypichnúť nepodarí, tak to tak talentovaný hráč, akým Roman Kukumberg určite je, zakončil absolútnym pokojom. V takejto situácii, v takomto dôležitom zápase pred takouto kulisou, za takéhoto stavu streliť takýto gól. Fantastické. Roman Kukumberg obišiel obrancu Štorka, obišiel aj hokejku Križana. No a ten samozrejme už mal následne sťaženú situáciu. Ale mal dve možnosti tento muž, na ktorého sa pozeráte. Buď zachovať pokoj, čakať na to, čo urobí Kukumberg, alebo sa mu pokúsiť pri tej kľúčke vypichnúť puk. Križan sa rozhodol pre tú druhú alternatívu. Nevyšla mu. Na obranu zvolenského golmana však treba povedať, že doteraz mu takéto riešenie situácie vždy vychádzalo. Možno si ho však už Trenčania prečítali a vedia, ako naňho. 47 minút a 49 sekúnd. Hráme toto stretnutie. To je aj čas Kukumbergovho gólu. Klouda dostal do vedenia Zvolenčanov v 45. minúte a 46. sekunde, teda pred dvoma minútami a troma sekundami. Tieto tribúny ani na chvíľku sa nezmlkli. Opäť je to všetko otvorené. Na otvorenie hry potom vyrovnávajúcom góle sa čaká predovšetkým preto, že sa musí upratať ľadová plocha. Videli ste Antona Leza, ktorý na prvý pohľad zdalo sa, že odchádza do hráčskej kabiny. Nebolo to tak, že chcel len vymeniť hokejku alebo niečo so svojím výstrojom skrátka spraviť. Môže sa pokračovať v hre. Všechny a Rehák na vhadzovanie. Rehák úspešnejší, Kováčik
a kríža. Pohľad na zvolenského obrancu Petra Klepáča a následne trenčianska lavička. Kmeč získal puk, ale nahodenie pred bránku. Nenašlo nikoho, Janík. Ale nevydržal útočné pásmo Kováči. Trenčianske tribúny, možno to počujete, ako jeden muž skandujú, ešte jeden. Samozrejme, želali by si ten gól, ktorý by v tej chvíli posúval Duklu bližšie k víťazstvu v dnešnom zápase. Tým aj v celej sérii, zatiaľ sú však oba týmy na tom rovnako. Samozrejme len v tomto finálovom piatom zápase. Lepáč. Počkal si a prenechal puk Papkovi. Ten neunavný motor zvolenského týmu, ktorý nielen rozbieha útočné akcie, ale predovšetkým zabraňuje útočným akciám súpera. Čierny nepredral sa popri mantinely. Rajčák nakorčuľoval si pred Pšikryla, ale obrana domácich si dala na ten jeho prienik pozor. Klabuš zrazený na ľad, následne tam prišiel aj atak Majeského na Opatovského. Disponované emócie prevádzajú celú finálovú sériu. Rozhodca Marušín si teraz zavolal Marcela Hanzala. Niečo mu tam vysvetlil, tu už sa pozeráme na odchádzajúceho trenčianskeho kapitána. Zrejme na striedačke tlmočil rozhodcové slová. Pozor však na Pacigu, na druhej strane má spoluhráča, ktorým bol Škvaridlo, ale Paciga sa rozhodol riešiť situáciu individuálne, neúspel. Štork však našiel opäť Škvaridla. A Trenčania sa v tejto chvíli naozaj oslobodili cez vyhodením cez všetky čiary, pretože Paciga a následne Škvaridlo mohli opäť dostať svoj tým do vedenia. Veru, ten gól tam visel na vlásku pred Pšikrylom. Vidíte autora tej záverečnej strely Škvaridla a tu trenčianského brankára. Aj Zvolen sa už blíži hranici 2000 hlasov. Ale môžete posielať a vyjadrovať aj takýmto spôsobom podporu tomu svojmu mužstvu. Či už Dukle Trenčín, alebo HKM Zvolen. Klouda posunul Pacigovi. Paciga, Škvaridlo, Klouda. Klouda zabudol puk za sebou. Hež môže rozohrať trenčianskú akciu. Opäť sa bude vylučovať. Hanzal. Hrubosť. Zbytočný. Nepochopiteľný. Paul trenčianského kapitána. A to ešte ukazuje Škvaridlo, že tam bolo aj zranenie. Dve minúty pre Hanzala. Tretí dvojminútový trest pre trenčianskeho kapitána v dnešnom stretnutí. Tam ste to videli v ľavej strane obrazovky. Ale zároveň predstavte si dve minúty pre hrácku lavicu.
HKM zvolen za príliš veľa hráčov na lede. Tak takýmto spôsobom sa Zvolen pripravil o možno rozhodujúcu presilovú hru. Tieto gestá Igora Majeského nemyslím, že sú na mieste, ale určite nie sú výnimky v takýchto chvíľach. Presilovky zvolené teda nič nebude. Bude sa hrať 4 proti 4. Dám by ho pokojný Dušan Gregor a ale rovnaký Jan Jaško. Môže sa konečne pokračovať v hre. Máme pred sebou ešte 9 minút riadneho hracieho času. A nevedno koľko minút potom. Všechny. Bartek. Babka. Bartek, všechny. Babka. Klepáč je vytlačený Kováčikom. Všechny za bránkou, odstavený Homérom. Homér pekne prešiel pomedzi dvoch napádajúcich Zvolenčanov. Kováčik sa ďaleko nedostal. Bartek. Mesároš. Fabuš obišiel Rajčáka. Má tam Leza. Lezo už dostal puk. Nemal však priestor. Rajčák. Škutol puk, trafil do hlavy Rajčáka, ale ten je v poriadku našťastie a už bojuje o puk. Ďalšie vylúčenie. Uvidíte Petra Fabuša po zákroku Ladislava Harabína. A krv na tvári Petra Fabuša znamená, že to zrejme pri dvoch minútach nezostane. Tu príde ten zákrok. Áno. A myslím si, že hlavný rozhodca Marušin by už mal začať robiť poriadky aj s neustále protestujúcimi hráčmi a kritizujúcimi jeho výkon a s podobnými vecami, a už sa tak aj deje. Tu videli gesta, ktoré jasne hovoria o osobných trestoch. Takže pre Harabína zatiaľ 2 minúty. Takto svieti na svetelnej tabuli. Harabín už sedí na trestnej lavici, ale pribudnú tam určite ešte nejakí hráči navyše. Na obe strany opäť zbytočne zahádzaný ľad tu v Trenčíne. Keďže to bol úder do hlavy a krku, tak automaticky 10 minútový trest navyše tým 2 minútam pre Harabína. Všechny dostane zrejme osobný trest. Už tam odchádza na trestnú lavicu. Teraz sú na rade veľké počty.
tak si aspoň povedzme, že ešte 30 sekúnd zostáva do konca trestu pre kapitána Dukly, Marcela Hanzala, pre hráčskú lavicu zvolená. To bolo v rovnakom čase. Už tam svietia 2 minúty pre Harabína. No ale teraz si to všetko musí predovšetkým hlavný rozhodca Marušín, zapisovateľmi ujasniť, ako sa tie tresty rozdelia po faule Harabína na Fabuša a následných strkaniciach, protestoch, provokáciách. Úsmev po podpusti Josefa Čierneho. Vidíte, podľa toho, ako musí mať blízko ústa Marušín k ušiam zvolenských hráčov, aká je tu asi atmosféra. Pomaly sa začne hrať, tak o chvíľu si môžeme tie tresty zosumarizovať. Presne tak, zatiaľ je jasné to, že po 30 sekundách sa začne presilovka domáceho týmu 5 proti 4. Dovtedy budú hrať 4 Trenčania proti 3 Zvolenčanom. Takže opäť si budeme musieť počkať, ale už sa hrá. No a Matej nám zatiaľ môže prezradiť, ako to vyzerá s tými trestami. Celkom jasný bol ten trest pre Harabína, 2 plus 10 minút a potom ešte tam boli 2 minúty pre Šechného za hrubosť a 5 minút pre Hriňu za hrubosť. Tie tresty sa rušia, tak je to teda presilovka 4 proti 3 a následne 5 proti 4 pre Duklu Trenčín. Počuli sme, prečo teda hrajú presilovku domáci hokejisti. V tejto chvíli sa z nej stala presilovka 5 proti 4. Paciga naskočil aj s Hanzalom, ale teraz musí Krizan odolávať dorážkam zo strany Fabuša. Teraz aj kvôli tomu, že Marcel Hanzal naskočil z trestnej lavice, tam vidíme skombinovanú formáciu. Fabušova strela, ktorá trafila zrejme Krátkeho alebo Hanzala. Zvolenčania vyhodili, Šikriel pridržal ten puk pre Homéra. Začala sa druhá minúta trenčianskej presilovky. Prehák. Ale Kováčik bol prirýchly. No tak Robert Rehák nemohol pokračovať v akcii. Samozrejme ani jeho spoluhráči. Postavenie mimo hry. Starosta. Už tam korčuluje Kmeč s Rehákom. Spoločne aj s Kováčikom. Toho však tvrdo narazil Štork. Ta je prerušená po tom, čo sa Daniel Babka, na ktorého sa práve pozeráme, snažil vyhodiť. Kluk z vlastného obranného pásma, tento obranca v týchto chvíľach takmer neschádza z ľadu. Kľúčový muž defenzívy Zvolenčanov. Aj Martin Bartek priznal, že odkedy Daniel Babka prišiel do Zvolena, predovšetkým hra prvej formácie nabrala na kvalite. Kotovský na ľade, ale teraz sa vylúčovať nebude. Starosta nespravil to najlepšie, ale teraz má šancu svoje zaváhanie napraviť. Ale tam nebol nikto a mladý Mesároš ešte skúsil rýchlou kolmicou rozohrať tú akciu, ale teraz Gašpar naskončil na ľadovú plochu. Harabín tam samozrejme ešte ostane na 10 minút alebo do konca stretnutia to. Ešte samozrejme uvidíme Opatovský príležitosti, ale vytlačený Andrejom Rajčákom. Šmidriak zastavil tú kolmicu smerujúcu na útočnú modrú čiaru. Rajčák. Čierny.
Magic Doma sa presadil, stále Jozef Čierny, Rajčák. Škuta. Fabuš sa osnažil ozbrojiť. Renčanom sa nedarí dostať puku Čierny. Darí sa im však aspoň otláčať súpera do rolkoviska. Škuta zastavil. Puk letiaci von z pásma. Král. Lepáč, Rajčák. Majeský. Ten puk už bol v strednom pásme, a tak musia hrať Renčania, Zvolenčania nemôžu. Bolo to avizované postavenie mimo hry. Homer. 4,5 minúty do konca riadneho hracieho času. Opäť je tu na spadnutie predĺženie. Kukumber. Bombic. Ale Bombic pred rankou mal Hanzala, ale ten správny čas na prihrávku prepásol. Potom bol odbrojený. Klouda. Škvaridlo. Klouda 2 proti 1. Šanca Cloudu, ale v poslednej chvíli sa tam vrátil Kukumber. Ešte Paciga. Klouda. A opäť tam bol úplne voľný Zvolenčan. Škvaridlo. Tak teraz tam dvakrát nechali Trenčania neuveriteľne voľných hráčov pred svojou vlastnou bránkou. Storm. Škvaridlo na Cloudu. Veľmi dobre Bombic. Ale opäť Storm sa dostal a prikryl takým tigrým skokom. Teraz zneškodnil ten puk, ktorý mu tam poskakoval pred brankoviskom. V momente, keď sa však blíži záver riadnej hracej doby, v tých uplynulých minútach sú však opäť aktivnejší Zvolenčania. Aj keď väčšinou sa v príležitostiach ocitli hráči, ktorí v základnej časti príliš nerozhodovali zápasy, možno práve preto na nich zabúda trenčianska obrana. Karol Križan, takmer 300 hlasov na čele našej súťaže o SMS hviezdu zápasu. Ale Petr Prikryl si týmto zákrokom určite vypýtal ďalšie hlasy. Meč. Nevylučuje na druhej strane. Bartek získava rýchlosť, Homer tam spadol pod nohy. Z Bartekovej zadovky potom nič nevyťažil ani Cibuľa, Zvolenčania však naďalej v útočnom pásme. Cibuľovi zobral puk k meč a poslal ho až na opačný koniec koziska. Krátky sa pokúsil prekvapiť obranu Trenčína rýchlou prihrávkou na Barteka, ale následný Fabušov pokus znamenal nebezpečenstvo aj pre Križana. Teraz už Majeský. Rajčák. Majeský, Bartek mu posiela puk. Starosta ho usmernil na Opatovského, ale pozrite sa na to! Petr Krátky vypálil puk od modrej čiary a pokoril trenčianského gólmana Prikryla tvrdou ranou v čase, keď do konca riadnej hracej doby chýbalo presne 120 sekúnd. Gól na 1-1, ktorý sietil Majeský, prišiel v takmer identickom čase prvej tretiny 17:59. V čase 18:00 tretiny tretej sa presadil Petr Krátky, ktorý odpálil ten puk, ktorý už Trenčania videli zrejme v strednom pásme. Prikrylová reakcia prišla už neskoro. Mám taký pocit, že si to Prikryl ešte vyrážačkou zdvihol pod hornú žrtku. Na tento... Áno, dokonca mám taký pocit, že ten puk išiel mimo bránky. Z tohto pohľadu sa to tak zdalo, že ak by sa
Fikril nedotkol toho puku, tak možno by ani neskončil medzi žrďami. To je však v tejto chvíli už pase, takéto špekulácie. Jednoznačne treba povedať, že to bol smolný moment pre Fikrila, ktorý doteraz podával vynikajúci výkon. Nebude naň spomínať v dobrom veru a 2 minúty pred koncom riadneho hracieho času. Sa na to pozrieme ešte raz. Zatiaľ čo je, tu sú obidve striedačky zomknuté pri sebe pri odbytovom čase. Pozrite sa na to ešte raz. No, veru, že ten Fikril poriadne zmenil smer puku. Toto môže poriadne zamotať karty v tejto finálovej sérii. Ale tu na tomto štadióne sme už vo finálovej sérii Trenčín Zvolen videli všelijaké záverečné minúty, takže vôbec sa nebudeme čudovať, keď padnú ešte 3 góly. 6150 divákov, oficiálny počet, ktorý teraz oznámil miestny hlásateľ. Žiadne prekvapenie. To je maximálny možný počet, ktorý sa sem zmestí. Už on vykorčuloval, trošku zariskoval. Čiaroví rozhodcovia avizujú a už aj odpískali zakázané uvoľnenie. Minúta a 34 sekúnd. Fikril pripravený pri kruhu na vhadzovanie. Pýtal sa trénera, mám odísť? Áno, máš. Šiesti Trenčania, Hanzal na buli. Proti nemu všechny. Hanzal tam má Fabuša z Lochu, Bombica. Nie z Lochu, Leza, Bombica, Starostu a Kukumberga. Hanzal síce vyhral buli, ale Starosta nezachytil puk v útočnom pásme. Opustená trenčianska bránka. Hanzal nemôže hrať, Fabuš sa nestihol vrátiť z útočného pásma. Postavenie mimo hry. Trenčín musí bojovať teraz o puk už v strednom pásme. To je pokyn pre Fikrila vrátiť sa do brány. Kukumber. Všechny má pred sebou prázdnu bránku. Séria sa sťahuje do zvolená. 71 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času 5. finálového stretnutia. Všechny dáva štvrtý gól. Zvolen vyhráva 4-2. A je veľmi, veľmi blízučko k tomu, aby znížil stav série na 2-3. Ešte raz celá situácia, Šechny už nemal problémy, hoci od červenej čiary trafiť prázdnu Fikrilovú bránku. Sekúnd do konca. Toto sú riadne údery pod pás Dukly Trenčín. Trenčania samozrejme ešte vrhli všetky sily do útoku. Král sa pokúsil prekvapiť Križana. Ale trenčianske tribúny sa s týmto zápasom lúčia, ako sa patrí, s kantovaným potleskom. Napriek už reálne sa črtajúcej prehre ich mužstva. Tu samozrejme obrovská radosť. Ak to všetko skončí tak, ako to vyzerá, že sa to skončí, a teda víťazstvom HKM Zvolen, dokonca ešte 42 sekúnd,
Tak vo štvrtok séria pokračuje na vypredanom zvolenskom štadióne. Táto striedačka nezabalila finálovú sériu. Napriek dvom domácim prehrám, ktoré museli samozrejme predovšetkým dá po predložení po Kováčikovom gole v 88. minúte stretnutia. Musel byť veľký úder do psychiky Zvolenčanov. Takisto stav série 1-3. Dnes Zvolen v Trenčíne prehrával 0-1 po rýchlom gole Kováčika. Po 4. minúte. Napriek tomu však 12 sekúnd pred koncom je jasné, že dnes ešte majstra Slovenska 2004 v ľadovom hokeji nespoznáme. Zaujímavé je, že kým v semifinálovej sérii Zvolen Slovan doslova rozhodlo domáce prostredie, tak v tejto finálovej len jediný raz Trenčania využili výhodu domáceho prostredia. Zvolenčania obidva zápasy v domácom prostredí prehrali, no a Trenčania v tejto chvíli podľahli Zvolenu po druhýkrát na vlastnom ľade. A vôbec Trenčín svoje dve prehry v tohtoročnom play-off má obidve z vlastného ľadu, pretože všetky zápasy na ľade súpera zatiaľ Trenčín vyhral. Vidíte veľkú radosť hráčov HKM Zvolen zomknutých okolo Karola Križana. Nastáva situácia, s ktorou už mnohí ani nerátali. A síce, že Trenčín dnes nedotiahne sezónu do úspešného konca. Pozrime sa ešte raz na to, ako padali góly. 4. minúta Kováčik, 18. Majeský, 46. Klouda, 48. Kukumberg a zrejme kľúčový gól krátkeho strelu, ktorú si usmernil, prikryl do vlastnej siete, všechny do prázdnej bránky pri powerplay domácich uzatvára skóre na 4-2 pre HKM. Dva gólové údery v záverečnej dvojminútovke, predovšetkým ten krátkeho. Bol tvrdou ranou pre Trenčanov a ich úmysly zakončiť finálovú sériu v domácom prostredí. Karol Križan sa stal nielen hviezdou tohto zápasu, ale hviezdou celej sezóny 2003-2004. To už môžeme vyhlásiť teraz v predstihu, akokoľvek sa skončí táto finálová séria. Akokoľvek sa skončia súťaže o SMS hviezdu zápasu, možno jedného, možno dvoch, ktoré nás ešte čakajú. Karol Križan už má v tejto súťaži absolútne nedostižný náskok. Aj preto preberá cenu jednak pre hviezdu tohto zápasu, ale ten veľký pohár pre hviezdu celej extraligovej sezóny 2003-2004. V dnešnom zápase dostal 307 vašich hlasov. Karol Križan by si určite rád vyhol aj ten pohár, ktorý má stále vo svojej moci Stanislav Štepánik spolu s Robertom Pukalovičom v našom štúdiu, a síce ten určený pri majstra, ale Zvolen dnes urobil veľmi dôležitý krok, predovšetkým k tomu, čo povedal Jan Jaško po dvoch prehrách doma. Ak prehrať, tak len so styčenou hlavou. Zvolenčania prišli do Trenčína za stavu 1-3 na zápasy a zvíťazili. Vidíte štatistiku tohto stretnutia, napriek tomu, že strelecky boli aktívnejší domáci. Neplatí to len o tretej tretine, ktorú na strely vyhrali Zvolenčania 9-8, celkovo však 29-20 prospech Dukly. Križanová výborná úspešnosť zásahov. Robert Barát má pri sebe trénera oboch mužstiev. Pán tréner, čo rozhodlo o vašej prehre? Ktoré momenty? Detaily a chybičky.
konkrétnejší, keby ste trošku boli, ten záver ste nezvládli? Nemám, ja si to najprv pozriem, ešte všetko podobne na video. Dávali sme jeden gól, neboli sme horším úsmom. Také OK, nevadí, prvý meč bal sme nevyužili. Spravíme všetko preto, aby sme ho využili vo Slovensku. Duel ste mali dobre rozbehnutý, dali ste rýchly gól hneď v 4. minúte a trošku ako keby to mužstvo sa zlaklo toho náskoku? Neviem, no to by bolo, že treba ich spýtať. Ja si myslím, že nie, no tak opäť my, to sú chyby. Ja myslím, že dneska sme príliš už každý chcel možno dať gól, aby bol, ja neviem, aby on rozhodol zápas. Po tom prvom góle, keď sme zahrali veľmi dobre, sa vytratila tá disciplína z hry, na ktorej ja trvám a tie chybičky pramenili z toho, takže hovorím, ja verím, že z toho poučíme a ideme ďalej. Dobre, ďakujem za rozhovor. Pánovi Jaškovi blahoželáme k víťazstvu. Ktoré momenty rozhodli o víťazstve, ten taký záver, v ktorom ste strhli to víťazstvo na svoju stranu, dva góly? A tak nemyslím si, domnievam sa, že dôležitý bola nezlomná vôľa nášho mužstva. Vedeli sme, že domáci budú pod veľkým tlakom a chceli vyhrať majstra, preto sme vložili do toho, dá sa povedať, všetky sily a vyšlo to. Andrej Rajčák počas druhej prestávky povedal, že oni vydržia hrať, hráči vydržia hrať aj do Vianoc a že by si verili aj v tom predĺžení. Nakoniec rozhodli skôr, takže ste rád. Samozrejme, ja som to povedal pred zápasom, že budem rád, ak sa séria vráti znova do Zvolena vo štvrtok, takže to sa stalo a musíme sa znova pripraviť na ďalší zápas. Možno budete teraz vy pod takým psychickým tlakom, lebo domáci fanúšikovia budú od vás očakávať víťazstvo a predĺženie série návratem do Trenčína. Tak určite, ale toto víťazstvo bolo veľmi dôležité, ako som povedal, bolo to víťazstvo vôle a charakteru celého mužstva. Čo budete robiť počas zajtrajšieho dňa, regenerácia alebo opäť nejaká taktická príprava špeciálna? Nie, to čo zvyčajne robíme, to znamená regenerácia, masáže a chvíľu video a potom vlastná príprava na zápas. Dobre, ďakujem za rozhovor. Opäť je tu štúdio hokej, takže tento pohár ešte zostane pri stoliku Slovenskej televízie aj minimálne do štvrtka pri ďalšom priamom prenose, tento raz zo Zvolena. Takže tešili sa Zvolenčania, je obdivuhodné, že mužstvo, ktoré má v nohách toľko zápasov v predošlých sérií, dokázalo práve v poslednej tretine, keď by teoreticky mali dokázať sily, rozhodnúť o svoje víťazstve impozantným spôsobom. V takýchto situáciách sa naozaj tá únava ani necíti, snáď až také 2 hodiny po zápase. A to zvolenské mužstvo, ako povedal tréner Jaško, je veľmi dobre pripravené na takéto situácie, kde tréner Jaško praktizuje absolútne inú prípravu na zápasy, aj čo sa týka fyzickú, aj psychickú, ako sa zvykne robiť v slovenskej extralige. Sme videli veľmi dobre dramatické stretnutie a uvidíme, teraz bude na ťahu zvolenské mužstvo na domácom zápase, ako sa s ním vyrovnajú oni. V prvých 40 minútach padli len 2 góly po jednom na každej strane, ale v tej poslednej sa roztrhlo vrece s týmito gólmi. Pozrite si, ako padali. Takže najskôr sa tešili v záverečnej tretine hostia. Peter Kovouda takto zblízka nachytal na hruškách trenčianskeho gólmana prikryla Kupsa. Horko ťažko, ale predsa len preklzol pod jeho výstroj do trenčianskej bránky. Tam vzniklo prečíslenie v trenčianskej obrane, kde si hráči až prílišnou takou aktivitou zle rozobrali hráčov a Peter Kovouda to trafil pod brankárovú ruku do siete. Potom prišiel naozaj výstavný kúsok Romana Kukumberga o 2 minúty v individuálnej akcii prekonal brankára Križana. Bola veľmi pekná individuálna akcia, kde z rohu potiahol akciu, vyhol sa protihráčovi a backendom nedal brankárovi šancu. Áno, našiel štrbinku medzi Križanovými betónmi, ktorý samozrejme išiel do rozkáku, pretože Papuš tam naznačoval, Kukumber kľúčku. A už sme teda v 18. minúte, keď obranca Krátky, takto prekvapujúco, možno aj pre neho samého, Kuksa skončil za chrbátom trenčanského gólmana. Paradoxne je na tom to, že trenčanský brankár pôsobil celý zápas absolútne istým dojmom a takisto v tejto chvíli si vybral slabšiu chvíľku ako pri prvom trenčanskom góle, to bol zvolenský brankár Križan.
Trenčín už hral samozrejme Hoba, lebo trobodoval brankára a Richard Čechny s prehľadom a pokojem Angličana trafil prázdnu bránku. Tam sa ukázali skúsenosti Čecheného, ktorý síce nebol nikým atakovaný, ale predsa len je to isté psychické vypätie v tých posledných sekundách trafiť, aj keď prázdnu bránu, ale trafiť presne od červenej čiary vlastne. Nebol atakovaný a tam by som skôr to pripisoval tomu, že trenčanskí hráči už neboli tak koncentrovaní na túto powerplay z ich strany a z toho aj pramenil ten štvrtý gól. Zvolen vyhral. Blahoželáme teda Zvolenčanom, ktorí predĺžili sériu. Postarali sa o to, že aj diváci pod pustým hradom vo štvrtok môžu vidieť určite dramatický hokej. Kamery slovenskej televízie pochopiteľne nebudú pri tomto zápase chýba, takže vás pozývame opäť na stretnutie pred televíznymi kamerami, ale ešte skôr, ako uvidíte extraligový hokej, slovenská televízia vám ponúka aj prípravné stretnutie slovenských reprezentantov pred majstrovstvami sveta. Zajtra o 16:50 na dvojke sa hlási štúdio hokej a potom priamy prenos zo zápasu Slovensko-Nemecko. Športový večer na dvojke pokračuje potom futbalovým prenosom z Ligy majstrov. Olympique Lyon, FC Porto, ďalší šláger, takže fanúšikovia športu si prídu na svoje. No a tu je že avizovaný 6. zápas v finále play-off ST Extraligy 8. apríla. Vo štvrtok prípadný rozhodujúci 7. zápas, ktorý bude v sobotu takisto o 17:00 s začiatkom štúdia o 16:50 na dvojke by sme pochopiteľne vysielali tiež. Robert, ďakujem vám za návštevu v dnešnom štúdiu. Tešíme sa spolu na určite kvalitný a napínavý hokej. Vám, vážení priatelia, ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie opäť vo štvrtok.